Pekný dobrý deň všetkým televíznym divákom. Pekný dobrý deň, vítajte medzi nami a vítame tu aj pána Ľuboša Blahu. Ďakujem pekne za pozvanie. Som rád, že som od slobodných médií dostal pozvanie, pretože ako vidíme, cenzori v RTVS ma zakazujú. A návratníci v pohode? Áno, Nebol problém? ďakujem, bolo to všetko úplne hladké. Keby ste nemohli prísť, tak zavolajte, kto iný by prišiel na miesto vás. Áno, je to možné, hej, nie je to žiadna tragédia, dobre. Avšak nie je vrátnica ako vrátnica, nie je inštitúcia ako Zatiaľ inštitúcia. vytoč Indiu, hej, nech klikajú. Nie, práve som tu zbadala Remišovu na tlačovke, ktorú vraj totálne zaseklo a celý internet to nejako rieši, tak dáme si to na úvod a potom teda pôjdeme na tú druhú vrátnicu. Niečo na rozveselenie. Niečo na príjemnú náladu, lebo máme toľko tlakov v sebe a negatívnych vecí, že toto je také celkom na pobavenie. Ale nie, myslíš vážne? No, niečo sa A stalo. čo nám to zasekli zase? Počkaj. Ono tak Inak- sekala, že až to zaseklo. Inak ja som povedala, že keď si zavoláme pána Blahu k nám, Prestane fungovať softvery, že hardware, niečo sa všetko. tu stane, že či to všetko pôjde a že či budeme vôbec vysielať aj na Facebooku, tak ja si ten Facebook idem zapnúť, lebo tam nám ľudia môžu posielať aj otázky. Takže nejde tá pani Remišová. Asi by sme si už nemali z týchto jednoduchších ľudí robiť srandu. Ale Lebo my si práve, že nerobíme srandu, veď to tak bolo Ja na by tej som naozaj chcel, tlačovke. ale pani Remišovú aj trošku sa dá zastať, pretože pamätáte si, keď som vtedy došiel do Markízy, neohlásenie, a napriek tomu, aká je ona teda jednoduchšia, tak našla odvahu na to, aby do tej relácie so mnou vyšla, pamätáme si. Napriek tomu, že som bol neohlásený. Ale pán Naď nie. Pán Naď teraz v RTVS reálne pustil do gati. Ako Matýsek, tak sa mu najnovšie hovorí. Možno, že aj tak nad vami si myslí teda, že z pozície moci z pozície- iba urobí áno. rozhodnutia. tak si povie, že s vami nechce. Žiaľ, takto to funguje, že my sme vlastne v útorok dostali ponuku od RTVS, od dramaturgie, aby sme išli niekto z nás do relácie s pánom Naďom. Ponúknutý som bol ja. Aj pán Jarebek inak to povedal Áno. v relácii včera na teatri. Nebola oslovená konkrétna osoba, ale Presne tak. strana Smer. Presne Čiže neoslovili, že vy, pán Blaha, príďte. Oni do neoslovili relácie. pána Kerryho, lebo ten bol potom môj náhradou. Oni oslovili stranu. A strana po úvahe sme ponúkli podpredsedu strany, čiže mňa, ktorý sa zaoberá zahraničnými otázkami. A potom došla odpoveď, ktorá je úplne nádherná. Pán Naď, že odmieta so mnou ísť, lebo sa bojí. Lebo sa bojí som do diskusie. A to by malo Slovensko vedieť, že aký pán dal Naď dôvod? sa bojí. Nie, iba že nechce. A ono to na Slovensku funguje tak, že ministri tejto vlády môžu určovať RTVS, verejnoprávnej televízii, kto smie z opozície a kto nesmie z opozície prehovoriť. Vidíte, to je štátna televízia. Na čele tejto televízie je nominant Olano, pán Machaj. A pán Naď ako nominant Olano vo vláde si môže teda určovať, že s Blahom nie. No tak to tam pekne vyčistil pán Machaj. Viete, ono, za daných okolností v každej normálnej televízii, ktorá má verejnoprávny charakter, musí nasledovať princíp prázdneho kresla. To znamená, že pán Naď nechce ísť, no nech sa páči, tak pán Blaha bude sám. Takto to funguje v BBC, takto funguje v CNN, všade. Ale nie. RTV si povedalo, že nie, Blaha nepôjde, tak teda dajte niekoho iného, tak sme ponúkli Mariana Kerryho. Ale tomu, keď prišlo zle v piatok a prišiel som napriek tomu ja, tak vtedy už princíp prázdneho kresla na opozíciu aplikovali. Nie je to krásne? Teraz neriešia náhodou jeho zdravotný stav, že čo mu teda bolo? Mal chvíľkovú indispozíciu, volali mi z centrály strany, že Marian Kerry nemôže, ja som to neriešil. Tam bola otázka času, že bolo 10:15 a 10:30 sa prednahrávalo. To treba tiež inak ľuďom povedať, že to sa prednahrávala tá relácia. To znamená, oni mohli kľudne deň počkať a nejakým spôsobom to ešte vyriešiť, ale nie, oni to vyriešili tak, že tam opozíciu vlastne vynechali a napriek tomu, že som bol v budove rozhlasu, tak ma tam SBS-kari nepustili a v éteri povedali, že teda Smer neprišiel a teda bude tu pán Naď sám. Veď to je také klamanie verejnosti a to je taká zbabelosť aj od pána Naďa, ktorý mohol kľudne pani Janškarovej povedať: dobre, tak som tu, tak poďme diskutovať, však tu nebudem hádam hovoriť sám. Nie, on nenašiel odvahu na to.
Viete, Ale má význam diskutovať áno, s Naďom? lebo je to stále verejnoprávna televízia alebo rozhlas, ktorí majú obrovský zásah. Tí ľudia to sledujú a stále očakávajú ešte, že tam budú počuť rôzne názory. A teraz nemôžeme my to vynechávať spôsobom, že teda nech si tam len tú svoju americkú propagandu šíri minister obrany, ktorý naozaj je ovládaný do veľkej miery americkými záujmami. To znamená, že viete, v každej relácii, v každej druhej relácii, či už na Teatrojke, na Markíze, na STVčke, sa spomína buď moje meno, alebo meno Roberta Fica. Vždy to je zlý Fico, zlý O Bláha. vás bez vás. A keď môžem konečne prísť a môžem ma konfrontovať, že nech sa páči, tak teda máte svoj názor, tak počúvajte moje protiargumenty, tak nie, to sa už boja. A toto podľa mňa ľudia vidia. A ja sa im naozaj reálne čudujem, pretože oni robia detinské chyby. Keby išli so mnou do tej diskusie, tak vždy to je dialog. Nikdy to nie je proste masaker. Ja samozrejme mám svoje argumenty, ale oni majú svoje, takže vždy by to bolo tak, že jedna časť verejnosti by hovorila, dobre hovorí ten Blaha a druhá časť dobre hovorí ten Naď. Ale takto to je 10-0 kontumačne. To je proste ten Naď sa zbabelo utiekol. To je niečo, čo sa nedá vysvetliť verejnosti. Ale aj RTVS dala mu priestor, alebo Slovenský rozhlas tak, ako si to vlastne on želal. A ja preto vyzývam vás, pán Naď, aby ste prišli k nám do televízie Slovan. My sme síce alternatíva, ale s celkom širokým pôsobením na ľudí, lebo stále sa nám teda zvyšuje počet našich divákov, ktorým srdečne ďakujeme. A už je na každom z vás, ktorí nás sledujete a ktorí sledujete RTVS alebo iné mainstreamové médiá na Slovensku, aby ste si vybrali z tých informácií, ktoré podľa vás, vášho rozumu vám sedia alebo nesedia a z toho si vyhodnocovali tú situáciu ďalej. Na margo tohto chcem vám povedať a potom aj pripomenúť predsedové slova. Tu nechám obrazovku Facebooku, ale aj pre vašu informáciu, pán Blaha. Za posledných od 1. do 28. februára, hej, sme mali dosah 649 000. Hej. My z toho nevieme určiť celkový dosah, ale ak niektoré video sledoval, dajme tomu 150 000 ľudí a bolo, dajme tomu 5 000 zdieľaní, treba rátať, že minimálne tak 30 ľudí na jedno zdieľanie. Nehovoríme o tom, že v Čechách nás prezentujú takisto ako aj Infovojnu, aj ZVTV. A pán predseda povedal, myslím, že na poslednej tlačovke, a viackrát to spomenul, že a potom sa čudujete, keď sa obrátil na ten mainstream, že sa zvyšuje popularita alternatívnych médií. No ja vám musím povedať, že alternatívne médiá majú dosah toho svojho komunikátu na minimálne 1,5 milióna Slovákov, čo znamená, že ak si zoberieme druhý 1,5 milióna dospelosti na Slovensku, čo by mohlo byť tak zhruba 3 milióny dospelých ľudí, ktorí sú ochotní teda nejaké médiá sledovať, tak je to polovica v porovnaní s mainstreamom. To znamená, že vaša prezentácia je aj umožnená z našej strany. Či potom nie je na mieste povedať, že čudujete sa, že ten dosah vstupu... Nie, on je maximálne presýtený, nasýtený. Naozaj, my sme teraz jednak jednej mainstream a alternatíva. Už to nie je žiadna sranda. Toto už nie je žiadne, že niekto, nejaký solitárny jazdec vidie na Facebook a niečo povie. Vy máte obrovský dosah tam, kde vstúpite. Takisto my, ZVTV, Infovojna. Všetkých by som najradšej vymenoval, aby som niekoho nezabudol. Či to bol Kultúrblok, alebo už potom tie printové, e-report a tak ďalej. Čiže ten mainstream v konečnom dôsledku už ani nie je ten ťahuň pre vašu stranu, ktorá prezentuje vaše názory a robí tie percentá. Paradoxne, ten, kto vytvoril alternatívu, alebo ako môžeme povedať slobodné médiá, boli práve mainstreamové médiá tým, ako neobjektívne informovali. A to si musia uvedomiť, že oni pokiaľ budú uplatňovať cenzúru, ako v prípade RTVS, pokiaľ nebudú pozývať takých intelektuálov, ako je docent Chmelár, ako je doktor Čarnogurský, ako sú ďalší, ktorých zakazujú dokonca vo verejnoprávnej televízii a rozhlase, tak pochopiteľne, že ľudia nebudú len dokola počúvať tú absurdnú americkú propagandu o tom, aký je zlý Fico, Blaha, Rusko, Putin, všetko to je zlo, Amerika je úžasná, dobro, Čaputová je skvelá. A toto počúvajú každý deň a už toho majú plné zuby, si hovoria tak trošku aj iný názor, hej, však nemusím nevyhnutne nesúhlasiť, ale možno, že by som si vypočul aj iný názor, keď už žijeme tej liberálnej demokracii vraj. Takže ľudia pochopiteľne zapnú tú alternatívu, lebo tam majú zase iné názory, či už to je pán docent Drgonec, to je významný právnik, ako je možné, že nie je vo verejnoprávnej televízii, či už sú to ďalší, ktorých som spomínal. Čiže ja som presvedčený, že oni robia neuveriteľné chyby, naozaj školácké chyby, lebo taká tá robustná, tupá propaganda to nikoho dlho nebaví. To môže fungovať týždeň, dva, ale potom sa ľudia zamyslia, že dobre, ale však hádam, existuje aj iný názor. A prečo je zakazovaný? Prečo SBS-kar nepustí toho Blahu do toho éteru? Že kde je ten problém? Však nehovorí žiadne vulgarizmy, nehovorí žiadne veci, ktoré by boli nepriateľné, len má iný názor na tú vojnu. A my chceme počuť aj ten iný názor. Čiže
Ja s vami plne súhlasím, len sa trošku obávam. Že keď oni vidia, ako rastie tá alternatíva, tak môžu veľmi ľahko spraviť to, čo už urobili pred rokom. Že vás jednoducho zavrú. Dobre, ako zavreli, zakázali hlavné správy, zakázali hlavný denník, myslím, že aj vy ste boli postihnutí, robili veľmi zlé, hej? Nás nechali, no vidíte, môžete byť radi, ale takýmto spôsobom, ako vyslovení gestapáci dokážu zasiahnuť, pokiaľ im už ide naozaj kape na karby, pokiaľ už naozaj majú problém. A ja som presvedčený, že im vytvárate problém. Pretože kedy si to tak bolo, spomente si na časy, keď neboli ešte internety, keď neboli sociálne siete a podobne. Ľudia mali v dispozícii len vlastne 3 denníky, to už bolo SME, ktorý ešte neexistovalo, Pravda a myslím hospodárske noviny a mali nejaké 2-3 televízie. Čo sa povedalo na Markize, to bolo sveté, čo sa povedalo Smečku, bolo sveté, sa tu vlastne forsíroval ten svetonázor, že len Amerika, len neoliberalizmus, len kapitalizmus, všetko to je super a tí ľudia boli z toho takí zdecimovaní, že nemali kde sa vyjadriť. Samozrejme potom rastla aj tá nevôľa, tá frustrácia. A toto dneska máte to isté, akurát s tým rozdielom, že tu máte sociálne siete a máte tú alternatívu, ktorá neuveriteľne rastie. Potom ale rastie aj tá frustrácia ľudí, keď vidia, a toto inak krásne povedala sociologička Kusa, ktorú nemôžete nijak obviňovať, že by mala niečo s nami spoločné. Ona bola bývalou poradkyňou pani prezidentky Čaputovej a na RTVS pred 2 dňami večer už povedala, asi už teda tie názory neboli dostatočne extrémne liberálne, povedala veľmi krásne, že ten iný názor, ten alternatívny názor bol vyhostený z verejného priestoru, z verejného diskurzu. Veľmi súrovo a represívne. To znamená, že nevolajú sa iné názory do televízií, nevolajú sa do rozhlasu. Potom tí ľudia cítia frustráciu a tá spoločnosť sa logicky radikalizuje. A potom toho výsledok, hovorí pani Kusa, môže byť aj to, že pani Jančkárová dostane nejaké listy výhražné, čo samozrejme treba odsúdiť, ale môžu za to práve tie médiá, ktoré vytvárajú jednostrannú totalitnú realitu, že tu nepripúšťajú žiadnu alternatívu, žiaden iný názor. A keď takýmto spôsobom funguje spoločnosť, tak jednoducho to vybuchne. Viete, čo je význam demokracie? Že práve pripúšťa pluralitu. Viete, ste nahnevaní, že nejaký názor, dáme tomu, vyhráva vo voľbách a tak ďalej, stále ho môžete vyjadriť iný názor. To je to čaro demokracie, že ten párny kotol proste nebublá, nevybuchne, lebo sa postupne ventiluje. Práve tým, že umožňujete tým ľuďom sa vyjadriť a zanadávať si a povedať svoj názor. Ale oni to zakázali. Oni zakázali všetko iné a tým pádom filozoficky robia strašnú chybu, lebo keď to raz vybuchne, tak ten výbuch bude naozaj zničujúci. A preto ja im odporúčam, nerobte detinské chyby. Púšťajte nás do tých médií. Na druhej strane, z vášho komerčného hľadiska je pre vás fantastické, čo robia. Vy budete rásť, neskutočne raz, myslím, celá alternatíva. Dobre, ale môžete im pogratulovať. Tu je taký predpoklad a teraz si predstavme, že budete vo vláde, budete mať možnosť tieto veci zmeniť, respektíve ponechať tak a upravovať tie, ktoré idú na hovno. To znamená, že vy sa zväziete ďalej na vlne mainstreamu, ktorá bude mať dosah a poviete si teda, ideme sa snažiť ovplyvniť teda ich, pretože oni znova im ako keby pomôžete na piedestál maximálnej informovanosti, budete utlačať tú alternatívu a využijete teda utlačať tým, že využijete tie zdroje toho mainstreamu na to, aby ste sa ďalej prezentovali, čo všetko ste dobre spravili v tej novej vláde, alebo teda si už dnes uvedomíte, že ak nebudete trestať tie médiá, ktoré vás nepustili a ktoré klamali o každej pomaly dôležité veci, či to bol COVID alebo konflikt na Ukrajine, v tom čase, kedy ste sa vy usilovali o ich priazeň, takže ich budete nejakým spôsobom sankciovať, alebo spravíte nejakú dohodu, cez čiaru, cez ktorú sa nemôžu dostať, alebo teda naskočíte znova na ich vlnu, na ich silu a potom všetci tí ľudia, ktorí sledovali alternatívu v čase, kedy ste tam aj vy pomaly ako v jedinom priestore mohli sa prezentovať, si povedia, no dobre, tak naskočili znova na ten vlak, ktorý sme my kedysi označili za falošný a klamlivý. Čo urobíte s tými médiami, ako budete k nim pristupovať a ako budete k nám pristupovať? Stále budeme len predložená ruka vašich činov. Pán redaktor, súhlasím s vami, že mali by sme mať ten prístup k alternatíve úplne iný, ako bol kedysi. A už naozaj situácia sa zmenila. Čiže keď budeme vo vláde, ja si myslím, že by mali dostávať exkluzivitu. To znamená, viete si predstaviť, dajme tomu, že sme vo vláde, hej, že niekto z nás je minister a tak ďalej. Prídu na tie tlačové konferencie Markiza, Denník a budú sa pýtať teda, pán minister, ako to bude s týmto? A ten pán minister príde radšej ku vám, príde radšej, opakujem, hlavné správy z EVTV, môžeme teraz menovať tie všetky možnosti a tam povie ten názor, tam to povie prvé, hej, lebo oni to budú musieť preberať odtiaľ. Čiže ja si myslím, že toto je spôsob, akým sa dá reagovať, že zvýhodniť tú alternatívu, ktorá naozaj bránila tú slobodu slova v časoch, keď tu bola tyrania. Z druhej strany vám ale poviem, že našim zámerom teraz nebude tie nezávislé médiá
nútiť k tomu, aby boli teda prosmerácky alebo niečo podobné. To nikdy sme nehovorili. My chceme len, aby tu bola vyváženosť, aby tu bola objektivita. My nechceme ich meniť. My chceme, aby tam bol aj jeden názor, aj druhý názor. Toto bola vždy naša filozofia, že tak liberáli, konzervatívci, socialisti, každý má právo na svoj názor. To nemôžeme jednoducho zakázať. A práve preto keď nás vinia z toho, že my chceme ovládnuť štát a že tu bude teraz naša propaganda. Nie. Jediné, čo chceme naozaj, aby mal každý priestor na to, aby hovoril svoj vlastný názor. To je to slávne Voltairovo. Nesúhlasím s vami, pane, ale urobím všetko preto, aby ste mohli povedať svoj názor. A toto je vaša filozofia. Ja to naozaj oceňujem, myslím teraz alternatívu ako celok. A práve preto opakujem, po voľbách, pokiaľ by sme my mali možnosť prehovárať k vláde na Slovensku, tak naozaj využijeme tú možnosť, aby sme dávali priestor alternatívnym médiám, aby sme ukázali, že tí, ktorí strážili tú pravdu, tí, ktorí strážili tú objektivitu, poviem to ešte presnejšie, tak tí by mali mať priestor teraz na to, aby dostávali tie informácie. Možno TASR by malo prevziať svoju plnú moc a svoje práva a malo by sa to na pôde TASR vyriešiť ako... Ja už mám popravde obavy z týchto tzv. Verejnoprávnych inštitúcií, lebo som mal skúsenosť s rozhlasom a televíziou takú, ako som mal. To je verejnoprávna inštitúcia, ktorá je zákonom viazaná. No, zákonom viazaná, ktorá je zákonom viazaná, aby bola vyvážená a objektívna. To nie je taká, že morálna povinnosť. To je zákonom napísané, že neexistuje, aby ste neboli vyvážení. A napriek tomu to robia. Napriek tomu, to, čo spáchali teraz sobotu, to sa zapíše naozaj do dejín slovenskej žurnalistiky ako maximálne dno. Že vám tam príde človek z opozície. A opozícia, ako viete, musí byť viac ešte chránená, pretože inak si tá vláda môže robiť, čo chce. Vláda má všetky páky od moci. Takže musí byť tá opozícia ešte viac chránená. Zoberte si, že by sme my o pol roka spravili teraz to isté. Že by sme povedali, že ponúkneme do diskusie k ministrovi, dajme tomu budúci minister, predstavte si, Kaliňák, teraz Kaliňák bude minister, a teraz pošlu, že no dobre, s kým by išiel pán Kaliňák? A on povie, ja nepôjdem s Hegerom, ja nepôjdem s Náďom, ja nepôjdem so Šimečkom, ja nepôjdem s týmto, tak pošlite niekoho iného. A oni tam teraz budú musieť dať nejakú 3., 4. ligu, hej, len preto, lebo on si to takto vybere. A takto to bude fungovať a potom teraz tam príde ten Šimečka, dajme tomu, do toho rozhlasu, že predsa len chce bojovať za tú právo tej opozície tu byť, ale tam SBS-kar ho nepustí. Viete si predstaviť, čo by tu bolo? Ako všetky tie demarše z Európskej únie, ako tu ničíme slobodu slova a tak ďalej. Ale ako náhle je to naopak, že si to spravia takýmto spôsobom oni, tak to je tlieskame, hej, že tlieskame tomu strašne, že naložili tomu zlému Blahovi, čo si to dovoluje vôbec chcieť prehovoriť, však to má byť zavreté. Ja myslím, teraz nehovorím o ľuďoch, hovorím o tých médiách, o tej mafii, ktorú tu vytvorili, že všetci novinári teraz tu píšu tak kondolenčné listy pani Jančkarovej, že ako sa mohlo stať, že sa vám vyhrážali, pritom vyhrážali sa mne, vyhrážali sa Erikovi Kaliňákovi, Robovi Ficovi, Šibenice stavali pred námestia, tak ďalej. Pani Santusová, zoberte si krásny príklad, pani Santusová vyšetrovateľka, elitní vyšetrovatelia Čurilovci, NAKY, sa jej vyhrážali, že budú zapalovať auto kanistrom, chceli ju nakopať do P, čiže používali neuveriteľne vulgárne výrazy a to boli ozbrojení muži, ozbrojení chlapi. A takto sa hovorili o žene. A vtedy nikto nič, vtedy ešte povýšili pánov Čurilovcov. Hamran včera na výbore ich tam obhajoval, akí sú úžasní, že takéto veci hovoria. To je príšerné, toto hovoril Hamran. A ten istý Hamran potom tam sa zazdušňuje, ako ide bojovať proti tomu, že niekto napísal niečo zlé pani Jančkarovej. Samozrejme, že je zlé, keď niekto napíše nejaké výhražky pani Jančkarovej. Ale treba odsúdiť tak to, čo sa stalo pani Jančkarovej, ako aj pani Santusovej. Treba trestať všetkých. Tak poďme na konkrétne, čo píšu v rámci teda Marte Jančkárovej, redaktorke RTVS, mainstreamové médiá. Tak, výhražky, ktoré smerujú voči RTVS a jej moderátorke len preto, lebo nepristúpili na hru Smeru, sú nepriateľné. Robert Fico, Ľuboš Blaha a celý Smer sú plne zodpovední za tieto útoky, uviedol Richard Sulík. Na silu si vynúcovať, že v televíznej relácii bude niekto, koho nepozvú, nie je podľa mňa najsprávnejšie. Mám vám povedať pravdu? Myslím si, že to bola dopredu pripravená a inscenovaná hra, uviedol Pellegrini s tým, že v Smere možno dopredu vedeli, čo nastane a ako to využiť na svoju medializáciu. Výhražky, politické útoky odmieta aj PS. Takéto praktiky nemajú čo hľadať v liberálnej demokracii, špeciálne nie v krajine, ktorá si prešla traumou vraždy novinára, uviedol v stanovisku predseda PS Michal Šimečka. Poprosím teraz ukáž ten obrázok, ktorý tu koloval počas covidu, aby sme my označení dezoláti, ktorí 2 roky vysielali to, čo sa dnes potvrdilo ako pravdivé informácie, tak tento človek vtedy v rámci toho covidu ty strašne pomaly. Nie, on ten počítač
India blok. Remišovu. Pomalšie ako Remišova, to je neuveriteľné. Hej, tá tiež vypla na tlačovke. Čiže neočkovaní by mali kvičať ako svine na púku. Ďakujeme. Vzácny človek tento pán Šuc. Veľmi vzácny človek. ako sám bol. V tomto celom Správne, spektre, čo správne. som tu teraz čítala, pochopím, že sa pýtali Pellegriniho, ktorý neustále teda šlape po tej rukavici povestnej, ktorú mu Smer vlastne hádže a chce na nejakej diplomatickej báze riešiť problémy, ktoré má táto krajina, pretože vy sa doťahujete percentuálne v tých rôznych prieskumoch. Mi je divné, že stále tak nejako do popredia dávajú PS, ktoré sa tiež objavuje v rámci tých slobčekov, tých prieskumov na pomerne vysokom čísle. Kde sa vzalo, tu sa vzalo, veď my o týchto ľuďoch nič nevieme, len niečo cez jablko a la Nikolsonova a nejaké tie, jak sa to volá, pomôž mi, gumy. Aké gumy? Však aby neotehotnela žena. Prezervatívy. Prezervatívy, ďakujem veľmi pekne. Už som, neviem, čo myslíte, presne, už som ako teraz, presne Remišov syndrom na mňa. Mi napadlo takéto pejoratívnejšie slovo a to som tu teda nechcela použiť, lebo my sa tu vždy vyjadrujeme, aspoň sa snažíme slušne, i keď niekedy nás vytočia isté veci. Áno. Najmä v rámci LGBTI. Hej. A Šimečkové vyjadrenia, aj to nás akože zvykne. Takže prečo podľa vás dávajú priestor stále PS? Poviem aj k tomu, ale poviem úplne úprimne, že veľmi ma prekvapila reakcia Petra Pellegriniho. To je naozaj niečo, čo si on dovolil, že ako opozičná strana sa postaví na stranu vlády. No hej, ale akože otvorene sa postaví na stranu vlády a vlastne de facto podraziť opozičného kolegu, opozičného lídra, opozičnú stranu inú. To je naozaj školácka chyba, opakujem, fajn, Peter Pellegrini sa tým jasne vymedzuje, že má ten istý slovník ako Progresívne Slovensko, SAS, a to nie je prvýkrát. Zoberte si, keď boli tie homosexuálne partnerstva, takisto to isté hovoril, ale doslova to isté, čo PSK a Saska. Keď boli stíhačky, téma stíhaček na Ukrajinu, to isté hovorí, čo PSK, to isté, čo Saska. Tu sa ako keby placírovala nová vládna koalícia, liberálny blok, liberálny tábor. SAS, Hlas a PS. Čiže toto máme taký krásny, liberálny, dúhový trojlistok. Ja im naozaj želám veľa šťastia, ale povedzme to na rovinu ľuďom. Že pokiaľ majú pocit, že budú voliť Petra Pellegriniho, že tým volia niečo iné, ako je táto vláda, alebo niečo iné, ako sú liberáli niekde v Európe a tak ďalej, tak to nie je pravda. Jednoducho tu hrozí, že keď Peter Pellegrini vyhrá voľby, zloží to práve s týmito liberálnymi extrémistami a bude tu na Slovensku liberálny Armagedon. A toto si my neželáme, preto len vyzývame ľavicových voličov, ktorí mnohí naleteli Petrovi Pellegrinimu, keď sme sa delili ako strany Smer a Hlas, že teda on je vlastne taký istý, len taký jamkovitejší a uhladenejší, ale to nie je pravda. On je jeden liberálny politik a dneska to dokázal, keď obhajuje štátnu cenzuru, ktorá je v prospech práve liberálneho politika pána Naďa, ktorý mal tú možnosť byť teda v relácii sám. Čiže podľa mňa osudová chyba Petra Pellegriniho, ale dovolte komentovať aj... Prečo má podľa vás stále potrebu takýmto očividným tieto útoky Petra Pellegriniho nechcem komentovať, pretože on nie je náš super. Náš super je Matovič, náš super je Naď, náš super je Čaputová, liberáli, konzervatívci vo vláde. Náš super naozaj nie je Peter Pellegrini. Iba chceme pomenovať realitu, hej? Že takýmto spôsobom sa približuje k tomu liberalizmu veľmi vážne a potom hrozí, že po voľbách zradí ľavicového voliča. Takže toto chceme iba upozorniť, ale naozaj nechcem kopať do Petra Pellegriniho, však napokon my nemáme zlé vzťahy ako viete, ľudské. Kto je jeho vzor? Myslím, že Zelenský, čo si pamätám. To povedal, ale jeho ďalší vzor je Dzurinda, o ktorom hovorí, že to je teda výborný politik. Ale teda Dzurindov projekt ešte ani nejako nezačal, ja som to nazvala, že Modrá laguna, ja sa ospravedlňujem, to mi tak proste išlo, a Modrá koalícia. Ani ten projekt nejakým spôsobom nezačal a už vraj aj skončil a odstupuje od spájania Modrej koalície. Neviem, koho teda mal na mysli spájať, ale už keď sme, nepotrebujeme to rozoberať, len teda Pellegrini povedal, že Dzurinda je jeho vzor, okrem toho, že... Ale to len potvrdzuje to, čo hovoríme, že Peter je centristický politik, taký stredový, že chce byť za dobre s tou Amerikou, chce byť za dobre s tými liberálmi, chce mať pokoj s tým denníkom N, aby ho tam navoňal a trošku hladkal. No tak pochopiteľne to bude robiť a
presne to je tá kategória politikov, ako bol Mikuláš Dzurinda, ako je Zelenský, že vysí na motuzíku. To nie je stredový. No ako stredopravý, hej, priestor, ale on chce byť v tom strede. To je, aj ten druhý chce byť v strede. On síce mal tú svoju kavaláriu pravicovú, ale hral sa na toho stredového, že on je taký ten umiernený aj tam. A to isté Peťo. To on naozaj nemá s ľavicou nič spoločné, a však my si ho pamätáme, keď bol v Smere. To bola tzv. V4, to bola taká tá liberálna partia aj s Peťom Kažimírom a kto tam ešte bol, ešte jeden z tých liberálov, Peťo Žika. A to znamená, toto boli tí podnikateľskejší, by som povedal, smeráci, hej. A oni pochopiteľne po voľbách veľmi rýchlo obratili, išli do toho a vytvorili si nový podnikateľský subjekt, ktorým je Hlas. Ja im naozaj držím palce, nech sa páči, nech si robia svoju liberálnu politiku. Ale prosím, ľudia na Slovensku nech pochopia, že pokiaľ oni vyhrajú voľby, tak to bude liberálna vláda na čele s Hlasom, PSK a Saskou. To je úplne zjavné, to každý politológ vidí, len to samozrejme nechcú pomenovať. A ja mám veľké obavy, že tu došlo k dohode aj s americkou ambasádou. Americká ambasáda jedine, čo potrebuje na Slovensku, inak ich nič nezaujíma, aby tu bolo prekladisko zbraní na Ukrajinu. To je jediné, čo ich zaujíma. Aby sme ďalej podporovali zbrojenie Ukrajiny. A Amerika si povedala, že no dobre, s kým to spravíme? S takýmito smiešnými ako Dzurindami a Hegermi, ktorí majú výtlak 0,0,1, alebo nejakými bláznivými Matovičmi, Náďmi, to sa nedá, hej, pochopili, že to je no way, že týmto smerom to nepôjde. No tak pochopili, že podľa tých prieskumov, že ten Peter Pellegrini má nejakú šancu a že by to vedel zložiť s PSK, ktoré majú veľmi radi aj cez pani prezidentku Čaputovú. No samozrejme, že toto je ich nový projekt, to je úplne zjavné. Jediná šanca, ako to zastaviť, je, že Smer vyhrá voľby. Jediná šanca, ako to zastaviť, je, že Smer bude určovať, kto bude v tej hre a kto nebude v tej hre. A pokiaľ ľudia naletia Petrovi Pellegrinimu, urobia osudovú chybu, ale dovoľte reagovať na niektoré veci, lebo ste podali veľmi zaujímavé veci, aby som dokázal. Videla som, že si robíte poznámky. Presne tak. Máte tu priestor reagovať. Ďakujem pekne. Ešte zavolajte niekoho iného. Ja som chcel reagovať aj na to, čo ste spomínali o tom liste pani Jančkarovej hneď na úvod. Oni boli publikované tie listy médiá. Ja som tuším v Novom čase čítal, že tam písali, že keď dojdú Rusi na Slovensko, tak všetkých vás postrieľajú, nech žije Fico, nech žije Blaha, nech žije Smer. Povedzte mi, kto z voličov Smeru alebo sympatizantov Ruska má takýto slovník? Však my od prvej minúty hovoríme, a každý, úplne aj ten najposlednejší človečik, ktorý je na strane teda Ruska, povedzme, alebo na strane mieru a tak ďalej. Hovoríme, že Rusi Slovensko nikdy nenapadnú, že to je úplný nezmysel, že to je nezmysel, ktorý tu šíri americká propaganda. Prečo by teraz nejaký sympatizant Smeru písal práve toto? Veď to je ten typický slovník Náďa, Čaputovej a všetkých týchto, že pozor, Rusko teraz ide napadnúť celú Európu, ovládnuť celý svet, dobyvateľ Putler a podobne. To je ich slovník. A ešte teraz ukázali v tom liste prstom, že zlý Blaha, zlý Fico, zlý Smer, aby ukázali, na týchto teraz linčujte médiá liberálne. To znamená, to je úplne očividné, že to je nejaký provokatér. Že konšpirujeme? Nie, ale to je otázka, vieme to interpretovať. Liberálna kaviareň vymyslela, nájdu kajúcnika, zavrú vás, pretože vám nájdu počítači papier, ktorý ste písali vy, pani Jančkárovej. Toto sú tak primitívne ťahy, prepáčte. A navyše už toto raz bolo. Keď sa zviezli po chrbte Jana Kuciaka, keď zneužili jeho smrť úplne hygienisticky, a ľudia sa samozrejme oprávnene vždy pýtali, že no v koho záujme bola smrť Jana Kuciaka? No logicky tých, ktorí chceli zničiť Roberta Fica a Smer od moci dostať. To znamená, že kto sa vďaka tomu vyviezol do prezidentského paláca? Pani Čaputová. Kto sa vďaka tomu dostal k moci? Matovič, Heger a títo. To znamená, že tu je úplne zjavné, kto asi ťahal za nitky. A teraz oni sa teraz tvária, no však Lipšic dostal vďaka tomu teplé miestečko špeciálneho prokurátora a hrá sa na frajera. Čiže ľudia majú zdravý rozum, vedia, že odkiaľ to fúka a práve preto som presvedčený, že opakovaný vtip už nie je vtipom. To isté robia teraz pani Jančkarovou. Ja len dúfam, že aby tu pani Jančkarovú nejakí títo blázni ešte náhodou nechceli niekde zbiť alebo zabiť, len aby to mohli. Presne tak, čiže naozaj s týmto my nič nemáme spoločné, odmietame akékoľvek násilie, odmietame akékoľvek výhražky, pochopiteľne, ale toto vyzerá úplne ako cez kopírák, taká istá práca, ako to bolo pri pánovi Kuciakovi. Len dúfam, že teda ochrania pani Jančkarovú pred tým, aby jej porobili tí, ktorí sa chcú zbaviť Smeru, niečo ďaleko horšie. Ja len na margo Lipšica, nie každý urobiť takúto kariéru ako on, to aby teda vás neodradzalo, že ak sa vám teda niečo stane v živote, že neurobíte teda kariéru v úvodzovkách. Samozrejme, že aj my odsudzujeme výhražné listy redaktorke Marte Jančkarovej, čo si podobné sa dialo aj mne, keď som bola v parlamente a ako odidený poslanec zo Sme rodina som riešila v rámci výboru, v ktorom som pracovala, veci pre deti. A teda aj vďaka Smeru a teda tedajšej koalícii sa tento zákon na ochranu detí aj schválil.
Úplne najväčšie hejty som dostávala od saskárov, najmä od človeka, ktorý ani deti nemá, dostal. Pán súdruh, ale teraz teda etablovaný absolútny liberál, lebo stále tu spomíname liberalizmus ako taký, ktoré keď si nájdete vo výkladovom slovníku, je to vyložené tak, že aj ja som vlastne liberál, ale toto s liberalizmom nemá nič spoločné, čiže mali by sme im dať nejaký iný názov, lebo potom to dehonestuje to slovo liberál. Ale poďme na to, čo sa dialo včera na výbore, na mediálnom výbore, lebo z toho sú tiež nejaké výstupy z mainstreamových médií, že teda vy ste tam nejako excelovali a že ste sa rozčulili a kvôli vám to museli zrušiť, tak teraz je tu priestor na to, aby sme sa aj my pozreli vašimi očami, ako to bolo na tom výbore. No je úplne krásne, že tento hoax šíri Markíza, čo je teraz zase jedna z tých výkladných skríň slovenskej americkej propagandy. Viete, na tom výbore prebehla veľmi burlivá diskusia práve kvôli tomu, že predseda Čekovský, to je ten Budajov, červená panda sa mu hovorilo kedysi, lebo mal takú zaujímavú skúsenosť zo slovenskej televízie, bol moderátor a veľmi sa strápnil, keď v zoologickej záhrade mu dali takú jednoduchú úlohu, ako povedať pár slov o červenej pande a on ani to nedokázal, ale tento pán dneska vedie výbor za Olano. A tento pán si osobuje právo skakať vám do reči, že vy máte ako opozičný poslanec potrebu niečo povedať a on povie, že to nesúvisí. On, pán profesor, povie, že to nesúvisí, Lebo ja som otvoril otázku, že keď teda pán Hamran, ktorý bol prítomný, tak veľmi ťažko bojuje proti tomu, aby tu išli výhražky na pani Jančkarovú, prečo to isté nehovoril pri pani Santusovej. A že to nesúvisí. Ja myslím, že každý rozumný človek vidí, že to súvisí. On si to moderuje, ten výbor, kde by mal mať priestor každý poslanec. Pochopiteľne, on nemôže určovať takýmto spôsobom, to by bolo najľahšie, vždy si koalícia určí, že opozícia bude ticho a bude vybavené. Takže sme mu samozrejme naspäť hovorili, že takýmto spôsobom si nemôžete dovolovať takúto drzosť, že majte súdnosť. No a potom z toho Markíza spravila, že vlastne Blahovi praskli nervy, ako boli sme všetci maximálne kľudní, ale sme mu samozrejme zvýšeným hlasom hovorili, keď nás prerušoval, aby nás neprerušil. A potom došlo k situácii, že z nejakého technického dôvodu asi 5-krát museli prerušiť výbor, lebo im tam padala technika. Lebo ten výbor musí byť vysielaný na internete a oni to nedokázali zabezpečiť. No, bol tam aj ten pán poslanec, ktorý je tým slávny, že dokáže vyťahovať kábliky z Olano. Ale pointa je taká, že Markíza šíri absolútny hoax, lebo je to overiteľné, že ten výbor 5-krát bol prerušený kvôli technickým chybám, ktoré boli na strane predsedu výboru, respektíve technickej organizácie, ale nie na strane opozície. A on povie, tam ten redaktor Markízy, že výbor bol prerušený, lebo Blahovi praskli nervy. Veď to je ale také očividné klamstvo, že sa len opäť dokazuje, že Markíza klame, ale od rána do večera. Pochopiteľne budeme to riešiť túto informáciu aj súdnou cestou, pretože toto je číre klamstvo a veľmi ľahko preukázateľné, čiže je to jasné ohováranie a tým pádom pôjde trestné oznámenie na redaktora Markízy. My musíme sa brániť, rozumiete? A oni robia také lacné chyby, že ich máme na porúdzi a budeme to musieť riešiť trestnoprávne, občianskoprávne, iný spôsob neexistuje. Nemôžu nás preboha takýmto spôsobom ohovárať. Ale ten výbor mal zmysel. Výbor mal zmysel, pretože došiel tam aj pán Machaj ako riaditeľ televízie a povedal otvorene, že to bol on, kto dal pokyn pani Jančkarovej, že to nebolo rozhodnutie pani Jančkarovej, to bol on, kto dal pokyn. Čiže nominant Olano, pán Machaj, de facto umožnil inému nominantovi Olano, pánovi Naďovi, aby mal luxusný priestor, kde hovorí svoju vlastnú propagandu bez opozície, ktorá stála na vrátnici Slovenského rozhlasu. A to on sa k tomu priznal. Riaditeľ Machaj nemá s tým problém otvorene povedať tento nedemokratický prístup v rámci svojej pozície. On dokonca, keď nastupoval do pozície, tak úplne jasne povedal pre Aktuality.sk, keď s ním robili rozhovor, že Blaha do o 5 minút 12 nepôjde, že sa o to postará. A on to tady tak ako eufemisticky napísal, alebo povedal, že keď náhodou by Blahu pozvali do televíznej diskusie, tak by si ich zavolal, nech mu to vysvetlia. Viete, ako funguje v televízii, keď si vás zavolá riaditeľ, aby vám to vysvetlil? Že dopadnete ako pani Hlucháňová, ktorá si dovolila 17. novembra odvysielať príhovor Roberta Fica na sneme strany Smer sociálna demokracia a bola odídená. Okamžite prišla o svoju pozíciu kvôli pánovi Machajovi. Čiže tam je zastrašovanie. Tu sa včera na výbore veľa hovorilo, že musí byť redakcia slobodná a demokratická. No toto je slobodná a demokratická redakcia, že ten novinár nemá právo si de facto pozvať svojho hostia, pretože tam je nad ním Machaj, ktorý povie, že Blaha nemôže ísť. Čiže včera sa krásne ukázalo, ako veľmi klamú. Dokonca tam bola pani Samelová sa volala, neviem teraz, či nekomolí meno, ospravedlňujem sa. Ona je šéfkou spravodajstva v RTVS a tá vysvetľovala, že pán Blaha, čo sa sťažujete? Však vy ste boli v
v RTVS 5 krát, odkedy je funkčné obdobie od roku 2020. Viete, ako to je v realite? V realite je, že v roku 2020 prišla nová vláda. Ja som asi pár mesiacov bol pochopiteľne nasadzovaný ďalej, bol som 5 krát v relácii. Potom v marci 2021 uťalo, prišiel COVID, prišlo to, tie konšpirácie akože o tom, že to nebolo z netopiera a podobne. Dneska sa potvrdzuje, že sme mali vo všetkom pravdu, dokonca americké ministerstvo energetiky, aj FBI tvrdí, že áno, že to vzniklo z laboratória. To by už mohli. A teraz, ja som tieto veci pochopiteľne hovoril som pravdu, teraz sa ukazuje, že som hovoril pravdu, ale oni ma prestali pozývať. Odtedy som 2 roky nebol v RTVS, 2 roky. Iba raz sa mi to podarilo po voľbách komunálnych v novembri minulého roka, kde ma nemohli zakázať, lebo to bolo neklasická diskusia, ale že dostalo 10 strán svoj priestor a to sú tie klasické povolebné monológy. Hej, tam ma nemohli zakázať. Nikdy, okrem tohto prípadu, som sa nedostal do RTVS. A pani Samelová s plechovou tvárou tam rozpráva, však vy ste dostali 5 krát priestor. Že to bolo pred 2 rokmi na začiatku volebného obdobia, to už nespomenie. A takáto demagogia tam zaznievala. Alebo ešte jeden prípad, odpuste mi. Použili príklad, že však vy ste nie jediná strana, ktorá pán Naď dobre sa zlákol, odmietol vás, bojí sa vás do diskusie, ale vy ste nie jediná strana. Však sme tu mali prípad, kedy mala byť diskusia medzi pánom Matovičom, pánom Viskupičom a pánom Kamenickým, podotýkam 2 koaliční proti jednému opozičnému, a pán Kamenický vtedy nemohol. On vtedy reálne nemohol, mal vtedy víkend iné povinnosti. Povedali im to v útorok, že nemôže a mohli nájsť s tým kohokoľvek iného. Hej? A čo spravili oni? Dali prázdne kreslo. Bol tam iba Viskupič a Matovič. To znamená, ak by takto reagovali na Naďa v útorok, ktorý povedal, že s Blahom nepôjde, tak by to znamenalo, že by Blaha tam sedel a bolo by prázdne kreslo namiesto Naďa. Keby iba robili to isté, čo v prípade Matoviča a Viskupiča, ale nie. Keď sa jedná o Smer, treba nás vylúčiť, treba nás zničiť, treba nás zlinčovať a potom takto klamať na výbore. Takže my sa musíme brániť. Bránime sa samozrejme ostro. To je klasická potom tá mediálna interpretácia, že aký ste vy tvrdí a ostrí. No viete, keď vám Matovič hovorí o všetkých vašich voličoch, že sú dezoláti, keď vám rozpráva Naď, že sú opice alebo že sú háveť, keď vám rozprávajú všetci, že ste vrahovia, mafiáni a zlodeji, tak čo po nich budete hádzať konfety? No logicky budete sa brániť a musíte sa brániť veľmi tvrdo. Ale ja si myslím, že to korešponduje s tou náladou vo verejnosti. Tak sociálne sa rútime do absolútneho pekla. Neuveriteľné zdražovanie. Robia tu prekladisko zbraní, chcú poslať stíhačky na Ukrajinu a zatiahnuť nás do vojny, z ktorej môže byť 3. svetová, jadrová vojna, mobilizácia, obrovská eskalácia, zomierať budú ľudia. A tí ľudia sú pochopiteľne nahnevaní, boja sa tohto. A teraz tam príde Naď a začne tam šíriť tú svoju propagandu. Samozrejme, že sú naštvatí. Samozrejme. Ale opakujem, odmietame akékoľvek výhražky od zastrašovania a podobne, len si musíme brániť našu česť a musíme brániť národný záujem, brániť bežných Slovákov. Kto to urobí? Naď? Heger? Ja len 2 pripomienky k tomu. Počkaj, ale ešte predtým povedz, lebo ja sledujem to, čo ľudia píšu a stále tu píšu, že vy sa bojíte Naďa a tak ďalej. Nie, myslím, že to píše jeden človek. Ja som asi zhruba 15 minút dozadu, možno pol hodinu povedala, že my srdečne pozývame ministra, alebo teda neviem, ako ho vlastne nazvať. Minister v demisii. Ministra v demisii, pána Naďa, aby prišiel k nám aby prišiel k nám do televízie Slovan. My pozveme aj pána Blahu a budú tu mať priestor, môžu tu diskutovať, čiže my ho sem pozývame, ale ja ho sem neviem dotlať. Čierne na bielom, v útorok dostala RTVS, nám dala pozvánku, že poďte s pánom Naďom. Tak keby som sa bál pána Naďa, tak asi nepozve strana Smere Blahu, hej? A keď došla odpoveď, ktorá je zverejnená, SMS-ka pánovi Mažgutovi, že nie, pán Naď nechce ísť s pánom Blahom, tak kto sa koho bojí? To naozaj treba vysvetľovať, že pán Matísek pustil do gatí. Je to tak zjavné. Tak dopoviem to. Slnko svieti pre všetkých. Slnko je pravda, ktorá svieti pre všetkých. Môžeme sa pred ňou však chrániť. Rovnako dážď je životodárny a dáva život pre všetkých. Je jediná možnosť, ako zbaviť celého sveta životodárneho slnka a dažďa. A to je tak, že roztiahnete markízu. Na tým by sa mal niekto zamyslieť, prečo ten názor jednoducho zatieňuje celkovú pravdu a vplyv na všetkých ľudí. Druhá vec, ktorú som chcel iba tak podotknúť pre tých našich divákov, veľakrát sa pýtajú, prečo práve tie migy už sú také, už sú cez čiaru. Treba si uvedomiť, že sú nejaké technické vybavenia, ktoré zabezpečujú, ktoré sú obrannými prostriedkami alebo obranné zbrane používané na obranu, keď napríklad raketa letí na to územie Ukrajiny a nejaký systém ho zachytí, zostrelí, ale sú aj prostriedky, ktoré sú sami, ako by som povedal, sú obranné a útočné. A tie migy sú útočné. Oni jednoducho odletia, idú na územie, ktoré je okupované už teraz možno Rusmi a oni sa zapájajú priamo do toho konfliktu. Ľudia niektorí nevedia, že prečo už tie migy sú práve to cez čiaru.
Ja som presvedčený, že ľudia v prvom rade chcú mier. Že nechcú vojnu a nechcú, aby Slovensko bolo stranou konfliktu, s ktorým nemá nič spoločné. Preto toto je sú základné. pochody za mier, ktoré sú naozaj vo veľkom meradle. Ktoré sú úžasné. Ja chcem ľuďom poďakovať. My sa aj špeciálne snažíme nechodiť tam a nerobiť tam naozaj politiku z tohto. Lebo je to občiansky, naozaj spontánny občiansky výtvor. To znamená, nekazme to. A vy zoberte si, aké sú médiá a tohto hlavného prúdu bezradné, aké sú z toho nešťastné, že nevedia povedať, že vidíte, to tam je ten zlý Blaha, zlý Harabín, zlý Fico. Nie, to je úplne spontánna aktivita ľudí, je to krásne, aj to, čo spravili ľudia na Slavíne. Ja im chcem veľmi pekne poďakovať, že tam ten Valo, ako úplný úbožiak, tam nasvietil teraz a tú pamiatku všetkých tých vojakov, ktorí bojovali za nás a zvíťazili nad fašizmom a oslobodili nás. Aj Ukrajinci, však samozrejme. Tak on to dokáže takýmto spôsobom devalvovať cez aktuálny spor, s ktorým tí mŕtvi vojaci Červenej armády nič nemajú spoločné. Čiže históriu, my musíme ďakovať tak Rusom, Ukrajincom, Bielorusom, Kazachom, všetkým, ktorí tam sú pochovaní a nie, že vypichovať jednu vlajku a tam to nasvietiť. A ľudia došli úplne krásne, bez toho, že by si všimali tam ten hore ten pahil ukrajinský, slovenská zastava a bojovanie za mier. Veď to je tak nádherné. A ukázali zase celému Slovensku tú noblesu a tú dôstojnosť toho nášho postoja. Že my nechceme vojnu, my chceme mier a my máme úplne jasný argument. Vždy každá vojna, každý konflikt raz skončí. Vždy. A teraz to môže byť o rok, o 2, o 3, o 5, hej, na tej Ukrajine. Prečo musia teraz tých 5 rokov umierať 100 000 ľudí? Prečo? Keď sa môžu dohodnúť už teraz. Jedného dňa sa aj tak dohodnú, jedného dňa tam bude musieť prísť tým kompromisom a všetci dopredu vieme, že to Rusko sa nevzdá ani Krymu, ani Donbasu. Je to jadrová mocnosť a pokiaľ ich budeme provokovať, tak čo keď nakoniec použijú jadrové zbrane? Čo keď ja sa pýtam, chceme tú jadrovú vojnu, chceme tú tretiu svetovú vojnu? No, keď to bude takto eskalovať, ja mám veľké obavy. Každá vojna raz skončí, prerozdelia sa hranice, lebo to je taký výsledok asi každej vojny, ale s akými konzekvenciami, tak to je ešte v otáznikoch, lebo stále tam umierajú najmä muži. Spomínali sme teda pani Jančkárovú a teda toto my odmietame a určite sa nebudeme s tým stotožňovať. Samozrejme, že nesúhlasíme s nejakými mailami podobného charakteru, ale poďme k tomu, a teraz mi to vypadlo, že čo som chcela povedať. K tomu, čo vlastne zostávame v Markíze, to si dal dobre prirovnanie s tým stiahnutím, ale keď som ja bola v Markíze ešte pred x rokmi, tak mňa to spájalo s tou Markízou de Plessis Bellier. Angelika. No, ale ty si bola jediná, ktorá si bola spolu. Hej, vážne? No, a poďme teraz k tomu hlasovaniu, lebo sme si vypočuli tlačovku vášho šéfa Roberta Fica, ktorý rozprával o tom, že sa s vami teda potom spojil riaditeľ tejto televízie Markíza, pán Setele, a začal vysvetľovať nejakú skupinu z Indie, ktorá zahlasovala s nejakým počtom hlasov, takže váš pohľad na túto situáciu, kedy sa zase potvrdilo niečo. Nedáme si najskôr vyjadrenie predsedu. Dáme? Kľudne. Áno, a potom sa k tomu vyjadrím. Či to pustíš? To je otázka. Vážení priatelia, tak a zase sme mali pravdu. V nedeľu sme po stovkách upozornení od našich voličov protestovali proti zjavnej manipulácii hlasovania v diskusnej relácii Na telo na Markíze, ktoré sa zúčastnil náš podpredseda Juraj Blanár s ministrom obrany v demisii Jaroslavom Naďom. Naši nevedeli poslať Jurajovi podporný hlas. Za to Naď ich dostal viac ako 20 000, čo by sa nepodarilo ani Barackovi Obamovi, nie to ešte ministrovi v demisii, vojnovému štváčikovi Jaroslavovi Naďovi bez akéhokoľvek politického vplyvu. A televízia Markíza si nás v nedeľu večer doslova vychutnala a na náš protest reagovala veľmi presvedčivo. Počúvajte, náš systém hlasovania je plne funkčný, technicky dôsledne zabezpečený proti zneužitiu a výsledky ankety odzrkadľujú dané hlasovanie, aj keď sú pre niekoho nepríjemné. Bodka. Tu máte, tu písmeráci, čo otravujete? Asi tak nejako sa dá čítať odpoveď Markízy. Toto bolo ako slávne Matovičové one time. Potom však prišlo next time. A riaditeľ Markízy nám v pondelok volal večer so sklopenými ušami. Vraj došlo k manipulácii hlasovania, čo televízia Markíza dnes aj oficiálne potvrdila. No dobre, takže v nedeľu večer je hlasovací systém dokonalý, perfektný. Ale v pondelok večer Markíza oznamuje, že to tak nie je.
A teraz dobre počúvajte. A vraj nejaký klub sympatizantov Jaroslava Naďa z Indie sa išiel uklikať k smrti, len aby pre Boha neprehral. Nebudem to radšej komentovať. Markíza už označila tisíce protestujúcich na zhromaždení organizovanom Smerom za dezolátov. My veľmi dobre vieme, a s kým máme dočinenia. Vážení priatelia, problém je niekde úplne inde. Na Slovensku nemáme žiadne objektívne médiá, ktoré sa hlásia do tzv. Hlavného prúdu. Je to len jedna jednofarebná propaganda, valiaca sa na nás ako Niagara. Je to prúd odmietajúci akýkoľvek iný názor. Diskusia medzi Jurajom Blanárom a Naďom bola o vojne na Ukrajine. To si naozaj myslíte, dámy a páni v médiách a vládni politici, že oblbnete tento národ, keď za vojnové štváčstvo dáte Naďovi v zmanipulovanom hlasovaní 3-krát viac hlasov ako Jurajovi Blanárovi, hovoriacemu o miery? To ste nás chceli presvedčiť, že Slovensko je za vojnu, nie za mier? Predstavitelia Smeru sa každý boží deň stretávajú s cenzúrou, ignorovaním našich postojov, nepozývaním do diskusných relácií, hoci sa v nich hovorí o témach, ktoré otvoril práve Smer. Ak máme iný názor ako oficiálna propaganda, sme extrémisti, hoaxeri, klamári. Sloboda slova, vyváženosť a objektívnosť médií sa na Slovensku jednoducho nenosí. A to len svedčí o tom, akí duchovní bezdomovci nám médiá riadia a kto sedí vo vládnych kreslách. Vážení priatelia, tak a zase sme mali pravdu. V nedeľu sme po stovkách upozornení od našich voličov protestovali proti zjavnej manipulácii hlasovania v diskusnej relácii Na telo na Markíze. No, verím, že nie som horší ako v RTVS, lebo sa mi zdá, že sa to pustilo na novo, ale opakovanie matka múdrosti. Tak predsa len si lekár, my nie sme ani moderátori, ani redaktori, my sme tu len osoby, ktoré sa tu rozprávajú. Jedine politik je politik. Profesionálny, hej. Dobre, to som dopadol. Stále sa cítim viac ako vedec a filozof, ale dobre. No ale čo je neprofesionálne, to bolo počínanie televízie Markíza. Tam, kde bolo teda manipulovanie s hlasovaním. Najprv teda tvrdili, že nie a potom... Tak ono je samozrejme smiešné, že presne ako Robert Fico povedal, tak v nedeľu samozrejme robili zo Smeru tých najhorších, čo nás tu obviňujete, my sme profesionáli a potom v pondelok priznali, že sú vlastne absolútni amatéri. Ale my sme naozaj potešení a milo prekvapení z toho, akú má fanúšikovskú bázu Jaroslav Naď v Indii. Naozaj mu to gratulujeme. Celá Kalkata miluje Jaroslava Naďa, milo sme tam boli a všade plagáty a všetci tikajú na tú Markízu, aby teda dali čo najviac hlasov. Viete, to sú ajurvedské pobyty. Ale prečo v Indii? Veď tam rozumejú v podstate toho sveta. Lebo oni pre nich je atraktívny ten Jaroslav Naďo. Pôsobí presne ako tie ich posvetné opice a on tak vyzerá trošku tak... To je s tými kravami posvetné, tak sú posvetné. Nie, pravdou vie, že Jaroslav Naď mal veľmi zlý týždeň. Zoberte si. Najskôr sa mu podarilo zo seba spraviť maximálneho zbabelca, najväčšieho na svete, že nešiel s Blahom do diskusie. A potom išiel do diskusie s Jurajom Blanárom v nedeľu na Markízu a myslel si, že mu pomôžu americkí kamaráti cez nejakých kamarátov z Indie, aby to tam naklikali, aby to zvíťazil. A nikto tomu neveril. A ešte potom Markíza potvrdí, že to bolo celé podvod. Naď zo seba urobil takého vola, ale s prepáčením takého vola, že toto už nerozchodí. A myslím si, že aj americká ambasáda veľmi rýchlo pochopila, že s takýmto materiálom sa nedá pracovať. Že naozaj, aby tie svoje záujmy propagandistické presadzovali, potrebujú aspoň trošku kvalitných a dôveryhodných ľudí a nie Naďa, nie Hegera, nie takéto naozaj umrvinky intelektuálne. Takže je to veľká prehra pre Markízu takisto. Markíza, ktorá sa tu hrá na vrchol profesionality a objektivity, si nedokáže zabezpečiť ani len obyčajné hlasovanie. To kde sme pre Boha? Ale muselo sa niečo stať, keď riaditeľ Markízy reagoval na druhý deň takýmto spôsobom, že to išlo von a že sa to nesnažili nejakým spôsobom nechať. Lebo to bolo do očí bijúce, viete, lebo keby to bolo tak, že by ten Naď vyhral 55-45%, hej, tak si to ešte tak akože ľudia povedia, že no dobre, že čo sa stalo, ale že dobre. Ale tam to bolo nejaké, že 20-80, hej, že to bolo úplne zjavné, že predstaviteľ odvolanej vlády bez akéhokoľvek politického výtlaku a špeciálne nesympatický Naď, ktorý naozaj irituje väčšinu spoločnosti, nemôže poraziť predstaviteľa Smeru, to sa nedá, hej. To je akože kontraintuitívne
intuitívne aj z hľadiska toho, ako to v minulosti fungovali tie hlasovania, no posledné mesiace a roky vždy vyhráva opozícia a vždy prehráva ťažko koalícia. Čiže každému bolo zjavné, že nemôže to byť 20-80 a že my sa do toho budeme vrtať. A teraz ten Settele veľmi rýchlo pochopil, no tak teraz s veľkou hanbou priznáme po 2 týždňoch, že naozaj to bol podvod, tak budú ešte robiť z nás, že my sme to zariadili. Tak veľmi rýchlo prišli, že nie my, tu nejakí Indovia, hej, to niekde tam čo kravičky pasú, tak tí teraz klikali náhodne, lebo toho Naďa milujú. No alebo rýchlo vymenil pravdu, aby liberáli potom hneď už zápäti na neho netlačili, aby to áno, toto presne hovorím. Čiže vyvinil rýchlo tak, a možno, že sa zbavil zodpovednosti. A pritom zjavne tam musela byť podľa môjho názoru asistencia Markízy. Musela tam byť asistencia ľudí spomedzi okolia Naďa. Ja som presvedčený, že toto bola veľká hra, ktorá im len jednoducho nevyšla, lebo sú babráci. Keby to nechali na tých 45-55%, tak to ešte so škrtými ušami niekto pochopí. Ale 20-80 proste nevedia tým Indom povedať, už neklikajte v polovici, keď už je tam tých 80. Naozaj zbabrali to, ale len sa ukazuje, že tak silne sa snažia presadiť tú vojnovú retoriku. To znamená, že oni si myslia, že oklamú Slovákov tým, že naklikajú 20 000 hlasov pre názor, že my potrebujeme zbrojiť Ukrajinu, Ukrajina je super, banderovci sú super, Rusko je zlo, Fico je zlo. Že to nikto do tomu na Slovensku neverí. Každý chce mier, každý chce mať dobré vzťahy s Ruskom. Kto je dramatom? Ty alebo ja? Inak prečo využili Indiu, ktorá v podstate vo vojenskom pakte pomaly s Čínou a Ruskom bude absolútnym víťazom už aj vo všetkých predpokladoch do budúcich delení tohto sveta? Dobre, ale zostaneme pri tých percentách, ako to bolo teraz s tým pánom Blanárom. Tak, hovoríme o nejakom takom príjemnom, veľmi pekne uhladenom, pocitovo teplom pakte. Pellegrini, Hlas, Spolu, všetci títo liberáli. Vaše čísla v prieskumoch, Republika, Tarabovci, tie čísla sa hýbu, ale tie percentá zostali. Ja si viem veľmi dobre predstaviť, ale teraz budem hovoriť to, čo hovoria ľudia a ja s nimi súhlasím, že americká ambasáda povedala v jednom momente, zachyťte Pellegriniho v časoch, kedy babička, ktorá mala rožok za 5 centov alebo 10, povedala Pellegrini je sympatický, zachyťte to a od toho momentu to všade udržujte. Venujte sa všetkým ostatným stranám, ale Pellegriniho udržujte na 20%, pretože potom máme ešte jedno ESO v rukáve a to je izraelský software, ktorý vyhodnotí voľby a my musíme za každú cenu zabezpečiť, aby tých 20% malo, to je jedno, aká je pravda. Do tohto sa nám nekafrite, nehajte tam 20-25%, vymýšľajte si niečo okolo tohto čísla a potom tam pridáme, že ešte v spolupráci s progresívcami a saskármi, všetkými týmito pudovými hráčmi, nech udržia tieto percentá. Ja nepoznám človeka, ktorý napríklad potom, ako Pellegrini povedal, že stíhačky útočné áno, nech trošku vyprovokujeme jadrovú vojnu, aby táto babička povedala, že áno, toho Peleho ešte stále budem voliť, lebo stále má tie jamky. Tie percentá, pán Blaha, sú vymyslené od začiatku a do konca a ľudia si myslia, a ja s nimi osobne súhlasím, to je môj osobný ale názor, že izraelská firma si tieto percentá bude držať až do volieb, aby potom oklamala voličov a povedala, Pellegrini má toľkoto percent spolu s Osaskou, progresívcami a tak ďalej. Ľudia mali obavy z manipulácie volieb aj pred 3 rokmi a spomíname si, keď sme len tieto obavy ľudí tlmočili, pamätáme si ten spor, ktorý som ja mal s firmou ESET, ktorá vlastní denní Gen, financovala Čaputovú, financovala Vala, financovala Progresívne Slovensko a ktorá potom mala ten svoj software v počítačoch, ktoré potom rátali na ministerstve vnútra tie voľby, tak tí ľudia mali obavy. Samozrejme, ESET ma okamžite zažaloval a doteraz sa to vlečie, síce už prehrali jeden taký čiastkový spor, ale stále to tu je. Oni tieto názory budú kriminalizovať. A pritom každý na Slovensku vie, že to tu môže hroziť, pretože k manipulácii volieb napokon došlo podľa viacerých predstaviteľov USA aj Spojených štátov amerických. Keď to dokážu v Amerike, tak prečo by to nedokázali pre Boha na Slovensku? Samozrejme, že to tu hrozí. Bavíme o 30 voľbách. A bavíme sa o teórii, ktorá je veľmi hodnoverná, pretože vy hovoríte veľmi presne. Ako je možné, že Progresívne Slovensko, o ktorom neviete, že vôbec existuje, má zrazu v prieskumoch nejaké 12-13%, v prieskumoch od agentúr, ktoré sú veľmi podozrivé. Ako je možné, že tu zrazu, ktoré mimochodom pred voľbami minulými, ale kompletne zlyhali. Pamätáme si tie čísla, ktoré dávali úplne iným hráčom a nakoniec vyletel Matovič. Spomeňme si aj na Progresívne Slovensko, ale aj na Hlas, o ktorom hovoríte. Hlas má jednu veľkú nevýhodu, že on má veľmi volatívneho voliča, neistého voliča. Ja vám poviem príklad, alebo máme nejaké informácie z tých reklamných agentúr, ktorí nám hovoria, keď zavoláte telefonicky pri tých prieskumoch človeku, ktorý volí Smer, tak ten, keď dostane otázku, že koho by ste volili do sekundy, Smer. Keď voláte voličovi, ktorého vykážu potom Hlasu, tak to je takto, že dobrý deň, koho by ste volili?
koho tam máme vlastne? A teraz vymenujete strany. Tak KDH, alebo on ich Smer. vymenuje za ňo, máte tam... Áno, a teraz on potom... A po 5 minútach, viete čo, ten Pellegrini, ten hlas. Takto funguje volič. To je volič, ktorý je volatívny, ktorý si to 40 krát ešte rozmyslí, alebo nepôjde na voľby, pôjde radšej opekať, alebo pôjde na rybačku. To sú absolútne iluzórne čísla. Teraz to aj, myslím, vyhodnotila tá agentúra Median sa, myslím, volá, ktorá zase použila inú techniku na zbieranie hlasov a povedala, že ona bude vyhodnocovať aj tie neisté hlasy, dávať im menšiu váhu a majú ten druh prieskumov, ktorý používajú povedzme v Českej republike, je oveľa hodnovernejší a vyšlo im, že Smer vyhráva voľby o 3% pred hlasom. Že hlas má nejaké 14%, aj to je podľa mňa prehnané. Čiže Petrovi Pellegrinimu sa môže stať to, že dopadne ako Radoslav Prochádzka, ktorý tiež si myslel, že bude mať 25%, alebo Andrej Kiska, ktorý tiež čakal, že bude mať 45% a mal 6%. A Rado Prochádzka to isté. Je tu veľká neistota toho volebného výsledku a práve preto robia to, čo hovoríte, že tie prieskumné agentúry umelo nadhadzujú tie čísla, aby potom, keď dojde k voľbám, tak zrazu tie voľby donesú nejaký výsledok a ak by ich zmanipulovali, tak bude pochopiteľné, pokiaľ v prieskumoch týždeň pred voľbami príde, že Pellegrini mal 20% a v tých voľbách dostane 22% a že Šimečka bude mať 17% a v prieskumoch mal 16%, tak si povie každý, že no tak zhruba takto to asi vychádzalo a nikto to nebude mať tendenciu kontrolovať. Ale v prípade, že by boli reálne tie prieskumy a ukazovalo sa, že Šimečka nemá šancu viac než 7-8% vytiahnuť a potom vo voľbách dostane 25%, tak si každý povie, že halo, tu je nejaká manipulácia, poďme to prekontrolovať. Čiže toto je ich vlastne podľa môjho názoru zámer. Čiže neurobia túto diskrepanciu, ale od začiatku nastavia. Ja som presvedčený, že my nemôžeme skákať na žiadnu hru. Ja teraz nehovorím, že takto to musí nevyhnutne byť, iba hovorím, že takáto je tu obava ľudí. A keď takáto obava tu ľudí je, tak musíme s ňou pracovať a my musíme veľmi tvrdo zabrať z hľadiska kontroly. Budeme posielať našich ľudí do volebných miestností, do každej volebnej miestnosti, ako sa len bude dať, aby si reálne odfotili tie čísla, aby si reálne odfotili a budeme to zbierať a potom budeme vyhodnocovať, ako je realita. A viete tie výsledky napríklad aj odkomunikovať potom s ľuďmi, áno, my si to vieme paralelne čítať, my si to vieme vytvoriť nejakú štruktúru, ktorá bude možno aj niekde legislatívne zakotvená. Budete ochotní vy ako taká silná strana s nami spolupracovať? Tam si neviem predstaviť, ako by dokázali potom spochybniť tie naše čísla. Budeme to mať reálne na tých mobiloch odfotené a teraz si predstavte situácia dolná, horná obec. Dojde 35 ľudí, 20 dá hlas Smeru, 15 dá hlas KDH a budeme to mať odfotené. A teraz v tom procese nie je problém, tam sa to nedá zmanipulovať. Zmanipulovať to viete tak, že potom počítačom pošlete niekam na centrálu úplne iné číslo, alebo sa to niekde v procese, v tom digitálnom procese stratí a na to máte tie obrovské internetové firmy, ktoré to dokážu. Hej. A teraz keď uvidíte, že výsledok tejto obci, Horná Dolná, bol podľa štatistického úradu, že 25 hlasov dostalo Progresívne Slovensko a 10 KDH a Smer 0, a vy to viete potom porovnať, tak máte krásny prípad a v tej chvíli musia byť zrušené voľby, ale tie výsledky. My máme naozaj páky na to, aby sme to kontrolovali a robiť to budeme. Ale zapojte do toho ľudí, lebo ako náhle to zostane iba v kompetenciách strany, ľudia, ktorí sa boja, im nebude stačiť povedať, je to ale ľudia môžu, politické strany si môžu nominovať svojich zástupcov do tých volebných komisí, čiže pokiaľ sa ľudia prihlásia politickým stranám, logicky buď Smeru, Republike alebo iným opozičným stranám. Je to tak, ale takto to je zákonne nastavené, myslím, že tam bežný človek len tak bez toho, aby ho prikryla politická strana alebo súťaž, ten kto súťaží v tých voľbách, lebo to je pointa, hej, že ten, kto súťaží vo voľbách, musí mať možnosť kontrolovať výsledky súťaže. Takto to je v športe, hej. A tým pádom to vytvára tú objektivitu a bežný človek teraz, možno, že tam môže ísť, ja neviem, ako to je podľa zákona, ale je to bežne v režii. Ale teraz sa točíme okolo veci, ktorá sa dá veľmi jednoducho vysvetliť. Vy budete mať 6500 okrskov, 6500 ľudí zo strany Smer, 6500 fotografií z výslednej listiny sčítaných hlasov. Prečo týchto 6500 SMS-iek nepošlete ľuďom, ktorých bude, dajme tomu, 100 000 a budú vás prosiť, pošlite ešte nám tie... Zverejníme ich, pochopiteľne. Urobíte to? Zverejníme ich, jasné. Ak bude mať štruktúru... Neviem predstaviť celkom, či to je technicky možné zverejniť 6 000, akože toto bude ukladať na svojej internetovej stránke, lebo asi myslíte internetom to zverejniť, lebo darmo to budem posielať vám SMS-kou. Prečo? Ja, čo normálne napíšete, jeden mail vám dáme, alebo a budeme to rátať. Veď to je pre nás je to najdôležitejšie. Ja iba hovorím, že ako to zverejniť. Ja iba hovorím, že ako to zverejniť potom a zverejniť sa to dá potom jediným spôsobom, že to bude niekde na internete. A to by sme mali zabezpečiť. No jasné, ja s tým nevidím problém. 3 dní sčítavania hlasov pre obyčajných ľudí neznamená nič, oni si potom povedia, Slovensko si zle
vojnu, naozaj je to pravda. Ja si myslím, že toto dokážeme aj my vo vlastnej režii, ale pokiaľ nám pomôžete, budeme veľmi radi. Určite na tom pracujeme a verte tomu, že náš záujem nie je prehrať tie voľby a nie je byť podvedený. Logicky, hej. Čiže nevykopávajme otvorené dvere. Logicky to budeme robiť maximálne tak, aby sa Smer nemohol byť podvedený a celé Slovensko podvedené. Je to práve túto, jasné. A túto prosbu počujeme od našich členov, ktorí chodíme po Slovensku, však ja som pravidelne v teréne. Mimochodom pozývam ľudí na naše akcie MDŽ, ktoré budeme robiť budúci týždeň a najmä potom 10. v Prievidzi. To budú obrovitánske akcie, kde budú ľudia chodiť a verte, že my počúvame ich názory, ich obavy. A práve preto veľmi sebavedomo hovoríme o tom, že ľudia chcú mier. Veľmi sebavedomo hovoríme o tom, že nechceme vojnu s Ruskom, že nie sme na Slovensku žiadni rusofóbi, že ľudia proste majú dobrý vzťah s Ruskom a s ruským národom. Však nás preboha oslobodili v tej druhej svetovej vojne. My si to veľmi vážime a takisto počujeme od tých ľudí, ako už majú plné zuby tejto vlády, ktorá sa tam drží ako taká pijavica. Ako je možné, že bola v decembri odvolaná vláda a ako je možné, že si tam 10 mesiacov uzurpujú moc bez akejkoľvek legitimity. No, my to teraz riešime. Viete, čoho majú plné zuby? Toho, že dôchodcovi zostáva reálne 20 centov na deň, lebo si zaplatí všetky tie režie, ktoré sa mu zvýšili a jemu nezostáva nič. A prečo tu máme to zdražovanie? Nemá ani peniaze na lieky, ktoré by mohol potrebovať. A prečo tu máme to zdražovanie? Tí ľudia vedia, že tá príčina je v tej vojne a tých sankciách absurdných, ktoré nejakým spôsobom neubližujú Ruskej federácii, ale stiahujú kúdnu európsku ekonomiku. Kvôli tomu to všetko zdražuje. A teraz Amerika sa na tom smeje, lebo jej zbrojky na tom zarábajú. Američania sú najradšej, že sa zbavujú konkurencie Ruska a Európskej únie. Ale my si robíme sami zle, páchame kolektívnu samovraždu. A teraz príde nádherný mierový plán Čínskej ľudovej republiky, ktorá ponúka riešenie, aby sa zastavila vojna. My to samozrejme plne podporujeme, akékoľvek riešenie na zastavenie vojny. Ale Američania okamžite ako prví a hneď potom ich opičky v Európe hneď okamžite to je zlé, my chceme zbrojiť, chceme eskalovať, chceme zničiť Rusko. No dobre, ale Šefčovič, eurokomisár, rozpráva o tom, Maroš Šefčovič nie je člen Smeru, ako ja chcem na toto reagovať, lebo sa na to ľudia, presne, ja tomu rozumiem, preto na to reagujem, preto na to chcem reagovať. A takisto to platí aj o Miroslavovi Lajčakovi, dostávam neustále otázky na Šefčoviča a Lajčaka. To sú kariérni diplomati, ktorí so Smerom nemajú nič spoločné. Boli to ministri alebo eurokomisári, naši nominanti, pretože na takéto pozície sa dávajú kariérni diplomati, ale to nie je náš svetonázor, ktorý oni reprezentujú. Oni reprezentujú seba a respektíve v prípade Maroša Šefčoviča aj Európsku komisiu. On je tam jeden z tých členov tej Európskej komisie a on hovorí presne to, čo tá komisia hovorí. Áno, je mimoriadne rusofóbna a nenávistná voči Ruskej federácii a mimoriadne militaristická. A práve preto aj rastie ten odpor voči Európskej únii, čo všetci vidíme. Že my sme z toho tiež až vážne znepokojení, keď chodíme medzi ľudí a ľudia sú tak nahnevaní na Európsku úniu a bodaj by ste sa im čudovali, čo tam tá Európska únia pácha. Korupcia od rána do večera, čo tam teraz bol ten škandál v Európskom parlamente s tou gréckou europoslankyňou. Potom tu máte tie odporné biznisy s Pfizerom. Potom tu máte tú rusofóbiu a to zbrojenie a to nenávistné stanoviská voči Ruskej federácii. Ľudia sú nahnevaní, ja tomu to rozumiem. Ale Maroš Šefčovič nemá spoločné nič so stranou Smer, opakujem, a myslím, že príde aj nejaké oficiálne vyhlásenie, lebo sa potrebujeme od toho dištancovať. A nie teraz nejak ľudský, hej, však Maroš Šefčovič, máme s ním množstvo skúseností ľudských, ktoré v mnohých veciach zabral, kde pomáhal aj Slovensku, kde pomáhal aj v mnohých iných témach. Ale v tejto téme jednoducho úplne inde, ale kompletne inde. To platí o Lajčakovi to isté. Ja som mal aj s Miroslavom Lajčakom dokonca aj osobné konflikty. Pamätáme si počas našej vlády, keď bol minister, kde sme mu vyčítali Marrakešský dohovor, kde sme mu vyčítali tie jeho migračné postoje, ktoré boli úplne niekde inde ako strana Smer. A samozrejme, že na to uškodilo. A zaplatili sme za to daň vo voľbách, súhlasím. Ale dneska sme úplne iná strana. Dneska od nás odišla táto liberálna časť na čele s Petrom Pellegrinim. Dneska sme jedna silná ľavicová vlastenecká strana, ktorá nemá žiadne škandály, ktorá má jasné postoje. Ešte tam máte europoslankyňu Beňovú, ktorá tiež teda nejde úplne v kooperácii. Ja sa nechcem vyjadrovať Monike Beňovej. Aj sme sa dohodli v strane, že sa nebudeme takýmto spôsobom ako aktívni členovia strany si prepierať špinavé prádlo na verejnosti. Nie, lebo nie sme malé deti. Nie sme malé deti, že by sme teraz si nejaké spory, ktoré tu sú ideové, pochopiteľne, kde teda Monika Beňová má dramaticky iné názory, ako mám povedzme ja. Ale ono to je niekde ďaleko v Bruseli. Ako ja chápem ľudia, že sú, a veľmi dobre to potom aj lacno využíva Republika, veľmi rada, že tam dá nejaký výrok Beňovej alebo nejaké hlasovanie europoslancov, ktoré v zásade nič nemení, lebo tam je to proste jeden val 650 ľudí, ktorí majú ten istý názor, nenávidia Rusko, milujú liberalizmus, dúhu a tak ďalej. Mne by sa skôr hodila do PS. Teraz akože, však ja teraz nechcem to komentovať, ja iba hovorím, že teraz to oni ľahko zneužijú, a keď je úplne jedno, či tam ten poslanec Smeru zahlasuje tak alebo onak, lebo to je tak naozaj jednonázorová inštitúcia, že tam potom aj vidíte tie hlasovania, keď tam je
ten Uhrík, ktorý zahlasuje inak, tak ich je tam 50, ktorí zahlasujú inak, nemajú žiadnu váhu, nemajú nič, hej, iba môžu kričať. A teraz ja iba hovorím, že to je Brusel. A my ako musíme chrániť náš národný záujem tu doma. A tu doma mi ukážte poslanca Smeru, ktorý by išiel takýmito názormi, ktorý by podporoval vojnu na Ukrajine a podobne. Nie, my všetci sme za mier, všetci sme za silné ľavicové riešenia a všetci odmietame tento americkú liberálnu paradigmu. Takže nechcite odo mňa, aby som komentoval Moniku Beňovú, je dramaticky inak politicky naladená ako som ja a ako je vedenie strany Smer, ako je veľká časť členskej základnej strany Smer, to je demokracia. Dnes je 1. marec. Poberaj sa starec. To čo už pôjde. Ďakujem. Začal sa nový mesiac. A čiže máme marec, apríl, máj, jún, júl, august, september. Hej? Čiže 7 mesiacov do predčasných volieb. Vy chcete teraz presadiť to, aby boli voľby v júni. Aká je tam šanca? Viete, to je ten paradox, na ktorý upozorňujeme. Všetci chcú jún. Nie, že my. Všetci chcú jún. Podľa formálnych vyjadrení máte, že Smerodina hovorí, že chceme jún. Hlas hovorí, že chce jún. Republika chce jún. Kotleba chce jún. Všetci chcú jún. Potom máme dokonca Olano a SAS, ktoré hovoria, že pokiaľ by Čaputová vymenovala úradnícku vládu, tak chceme aj my jún. Všetci chcú jún. A ako to je možné, že potom, keď zvoláme mimoriadnu schôdzu, že si to môžeme odhlasovať, tak všetci sa vyťahnú kartičky, že tam akože nie sú a všetci to vlastne de facto negujú. Veď to je také pokrytectvo. To sú ešte 3 mesiace platu, pozor. Ja tomu rozumiem, však len to by mali ľudia vedieť, že oni na jednej strane povedia, že my nemáme problém s júnom, ale v skutočnosti chcú 3 platy navyše. V skutočnosti v lete dostávajú strany peniaze, čiže aj Matovič a všetci ostatní potrebujú chcieť peniaze. Veď to je niečo neuveriteľné, ale takéto chrápunstvo ľudia nech vidia, že toto sa tu deje. Dobre, ale keďže je to vláda, ktorej bola vyslovená nedôvera, prečo sa tam aj v rámci tej nedôvery neznížia tie platy a nejdu niekde inde? Za prvé toto, to je prvá vec, ale za druhé, lebo ako tie platy sú podľa mňa ako najmenší problém pre Slovákov. Slovák by bol spokojný s tým, keby tu bola normálna vláda, pomáhala im a kašľala by na to platy. Ale pomohlo by to napríklad dôchodcom, ich platy. To, čo je podľa mňa oveľa dôležitejšie, je, ako pokrytecky sa správa Saska a Čaputová. To sú dva základní aktéri, treba povedať. Lebo Saska povedala, že povalí Matovičovú vládu, a v zápätí potom s Matovičom urobila dohodu, že tu budú do septembra. Viete, len aby ste vedeli, dočasná vláda, ona je neodvolateľná v tom zmysle, že my dokonca nevieme ani odvolať ministra. Za bežných okolností poznáte to, sme vždy mohli robiť mimoriadne schôdze na odvolanie ministra. Dostali ste sa do takéto situácie. No ale teraz takáto situácia tu je kvôli Sulíkovi, ktorý na jednej strane povedal, že povalíme vládu a potom tu 9 mesiacov tá vláda si môže robiť kvázi čo chce, bez toho, že by ju mohol parlament kontrolovať. Za slušný plat? Za slušný plat. Ale čo je ešte dôležitejšie, a to je zase to, že ak si buchajú im do vlastnej nohy. Tak, oni majú teraz vládu, ktorá je ale v demisii, ktorá nemá tie isté kompetencie. Oni nemôžu robiť podľa ústavy zásadné rozhodnutia v oblasti vnútornej a zahraničnej politiky. To je v ústave priamo napísané. Oni de facto nemôžu poslať stíhačky. Oni to samozrejme urobia, ale potom budú za to trestne stíhaní a to príde. To isté platí aj o iných zásadných rozhodnutiach. Neexistuje súd, ktorý by vám povedal, že zásadné rozhodnutie nie je poslať stíhačky na Ukrajinu. Také niečo neexistuje. Čiže oni sa teraz budú opierať o parlament, teraz chce nadzvolať schôdzu, že parlament mu to umožní, lebo tam má tých svojich tajtrelíkov, ktorí teraz budú bušiť, že áno, chceme 3. svetovú vojnu a zničiť Rusko, však ste videli naposledy tam vrieskal Osusky, že Rusko je teroristický štát, takýto nezmysel. Mimochodom, keby sme hovorili o bývalom režime, čo robil Osusky, Dostal a všetci títo najväčší rusofobovia, ako slúžili socializmu, ako slúžili... Túto rozpravu by sme si mohli púšťať, aby ľudia teda vedeli, že... Len chcem pripomenúť, že oni to chcú teraz dať na parlament, že parlament rozhodne. Parlament v ústave takúto právomoc nemá. Parlament nemôže rozhodovať o vnútorných a zahraničných otázkach tohto typu, že posielať stíhačky. Čo vlastne môže parlament? V tejto chvíli parlament môže odvolať vládu, de facto už ju odvolal, a v tejto chvíli už je odvolaná, už by mala byť dávno voľby a v tejto chvíli nemôžeme robiť nič. Takáto situácia nikdy nenastala, pretože sa nemohlo stať, už v minulosti tiež padali vlády, že by teraz rok ďalej vládla vláda. To sa nemohlo stať. Tak si si plusy pre nás, ako pre obyčajných ľudí, pre obyvateľstvo. Už to slovo sprofanoval, hej, Matovič. Absolútne. Pre nás dezolátov a iných, dobre. A aké sú plusy pre nich? Pre nich sú to jednoznačne platové podmienky, ktoré si nechávajú. Máte úplnú čo pravdu. je, ale aký je plus pre nás? No pochopiteľne, že máte úplnú pravdu, len toto teraz treba rozdeliť. Za toto my nemôžeme my v opozícii, ktorí búšime do tých predčasných volieb a robíme mimoriadne schôdze a snažíme sa maximálne a hlavne apelujeme na Čaputovú, ktorá by to mohla takto vyriešiť, pretože keby vyvolala ona úradnícku vládu pro forma, hej, lebo by tá úradnícka vláda fungovala 2-3 mesiace a svietila by Kurilavy. Nikomu by to že neprekážalo, lebo by boli skorší termín volieb v júni. Ona to takto môže spraviť a nie. Ale ona to už aj ona je za predčasné voľby. Ale ona to iba tak, viete, nie, ona nie je. Ona to tak hovorí, preto lebo jej marketingoví poradcovia povedali, že tá katastrofa, čo tu je,
Matovič tu chce dávať ľuďom 500 eur za to, aby išli k voľbám a podobné nezmysly, čo by bolo korupcia 2,5 miliardy ako sekera štátna. Hej, zoberte si, že to, ale hlavne, že na dôchodcov nemá, hlavne, že na seniorov nemá, keď im môže pomôcť. Ale povedal, že strany dostávajú toľko peňazí vo voľbách, ak vyhrajú podľa percent, že on ani nevie, čo má s tými peniazmi robiť, tak nech ich dá. Viete to, keď nemá štruktúry, keď máte 5 ľudí v strane a ste v jednom výťahu, tak pochopiteľne neviete, čo s nimi. Ale pokiaľ naozaj pracujete, robíte tú mravenčiu robotu a tu my na Slovensku strana Smer robí, lebo máme štruktúry, tak pochopiteľne máte aj iné náklady. Ale chcem iné povedať. Tak, máte tu situáciu, že Matovič tu ničí verejné financie. Máte situáciu, že tu ľudia už padajú na ústa, že padajú podniky, že im nejakým spôsobom nepomáhame z hľadiska zdražovania, z hľadiska energetickej krízy a tak ďalej. Dokonca tá vláda, ktorá nemá žiadnu legitimitu, ženie Slovensko do vojny a chce posielať stíhačky, čo je veľmi kontroverzný krok. To tu dneska máte. Za danej okolnosti sú ľudia nahnevaní, lebo aj najväčší fanúšik tejto vlády alebo pravice na Slovensku si povie, no však ale boli povalení, čo tam ešte robia, však sú jak takí pijavice, hádam, keď niekoho vyhodíte z domu, tak sa vám nevráti oknom a nebude sa tváriť, že všetko je OK. Čiže už je to trápne. A teraz preto tí ľudia sa pýtajú, že ale ich voliči, teraz nie naši, ich voliči sa pýtajú, že čo tam ešte pre Boha zapáchate. A tá Čaputová tiež na tom stráca, lebo ona je teraz prezidentka, ktorá de facto môže kedykoľvek tú vládu odvolať. Nikto inú nemôže odvolať, len Čaputová. A teraz sa ľudia pýtajú, pani Čaputová, prečo ju neodvoláte? Však ten Heger a ten Náď a tí ďalší tam už nemajú čo robiť. Do toho máte Káčera, ktorý tu chodí a hovorí, že Maďarsko nás napadne a šíri takéto hoaxy a konšpiračné teórie. Potom rozpráva, že idí na chuj, ako normálne, že vulgárne výrazy na Maďarov. Ona chce dostať asi do vojny s Maďarskom, ja neviem. To má z toho raného alkoholu. Áno, hej, alkohol naozaj škodí zdraviu, treba všetkým deťom povedať, nebuďte ako Káčer. A treba veľmi vážne povedať, že toto je zodpovednosť pani Čaputovej. A keď teda pani Čaputová hovorí, že teda chce tie voľby v júni, tak má všetky nástroje na to, aby to zabezpečila. Prečo to teda neurobí? To je to vážne pokrytectvo. A tu mám odpovedať to. Toto celé je len hra. Ona chce, aby tam boli do septembra. Ona potrebuje ešte, aby sa zdvíhali percentá tomu progresívnemu Slovensku umelým spôsobom cez prieskumy agentúry a chce ešte nejakým spôsobom zachrániť tú pravicu, zachrániť tých liberálov. Chce získať čas, aby nás mohli zatvárať, aby tam Hamran, ten gestapáčik, mohol chodiť a zatvárať Roberta Fica, zatvárať Roba Kaliňaka, všetkých kriminalizovať nás tu, vymýšľať si nezmysly, však to poznáme, čo tam majú tých čurilovcov, ktorí by tu najradšej zapalovali auta aj nevinným vyšetrovateľkám. Ešte ja, lebo ešte vládza. Dramaturg ešte má jednu otázku. Dobre, ja už týmto môžem ukončiť. Každému je zjavné, alebo posledná veta, každému je jasné, že toto je celé jeden obrovský podvod na ľuďoch a že už dávno v marci mali byť voľby, v apríli, že takto bolo v roku 2011. Padla vláda niekedy v decembri a tuším, že v marci boli voľby, logicky. Inak za 1600 hlasov dostať mandát a takýto plat ako Krúpa napríklad, keď si predstavím, koľko hlasov som dostala ja, a teda vtedy neboli. Viete, ale také, špeciálne keď hovoríte o Krúpovi. Ale tak oni sa nebudú chcieť vzdať a napríklad Pročko, ktorý povie, že pomáhajme. Ale viete, ja keď vidíme, že je to pokrytectvo, že pokrytectvo toho Krúpu a týchto, oni tu vrieskajú na vás, na každého z nás, že choďte tam bojovať s tými Rusmi, eskalujme to a tak ďalej. A pre Boha, oni nechápu, že ženú Slovensko do vojny, kde budú umierať potom ľudia, naše deti, naši synovia a oni sa tam budú niekde v kaviarniach na to zabávať. Oni budú prví, čo budú utekať. To je úplne zjavné. Však čo by dokázali? Však vy ste strčili tomu Krupovi na ten pupok, ten samopal, by sa zlomil celý. Oni chcú siroty na adopciu. Ale teraz tá otázka. Čo je podľa vás horšie? Vlastizrada alebo ekonomická trestná činnosť alebo zneužitie právomoci? Iba odpoveď. Vlastizrada je asi horšia. Ako v rámci trestnoprávnej zodpovednosti. Áno. Dobre. Ten čas sa strašne rýchlo kráti do nejakého finálneho lievika. Ten lievik, či bude jún alebo bude september, no v podstate je to také žmurknutie, aj keby sme čakali 3 mesiace. Áno, hej. Pán doktor, tu dôjde k momentu, kedy pravdepodobne budete sedieť v tej vláde. Vysvetlite mi jednu vec. Všetci títo ľudia, podľa môjho názoru a aj názoru občanov, oni všetci budú musieť sedieť. Oni všetci budú musieť pravdepodobne sedieť vo väzení a zopakujem to, čo hovoríme 2 roky. Nie preto, že by sme sami potrebovali vyvršovať na nich. Naď mi je nesympatický, keby držal klapačku. Hej, ale ako náhle sa ozve, tak jednoducho aj sa zamýšľam nad tým, že čo ho proste opravňuje k týmto rozhodnutiam. A či to je Hamran, Mikulec, Čaputová, to je deto. Nie preto, že by mi boli nesympatické, lebo tá sympatia, antipatia, ona nerobí dobro v rozhodovacích procesoch a v súdnych sporoch. Ale ak my nedáme právu zadosť,
tak budúcnosť ukáže, že aj z vašich detí a z vašich strán a zo všetkých strán vládnúcich sa budú znova vytvárať takéto individuá, ktoré v túžbe po moci jednoducho si uvedomia, že keď sa pozrú spätne do minulosti, nebol nápravný prostriedok na to, aby sa tá situácia zlepšila. Ja nevidím na nikom z toho Oľano, ktorý urobil naozaj nejakú vážne rozhodnutie, kde poškodil ľudí, aby nebol vo väzení. Ja to poviem natvrdo. Vy ich budete musieť zatvárať, aby sme sa my poučili do budúcnosti, aby sa to neopakovalo. Vy ste pripravení pozatvárať vinníkov, odsúdiť ich a dať spravodlivé tresty? Špeciálne tieto vaše slova preciťujem, keď sa zamýšľam nad tým, čo sa stalo Milanovi Lučanskému, ktorý reálne zomrel kvôli tejto vláde. Špeciálne ich preciťujem, keď spomínam na obhajcu Krivočenka, ktorý zomrel kvôli tejto vláde. Tam už naozaj ide o život, to naozaj zasiahne rodiny. My sa môžeme baviť o chybách tejto vlády, politických chybách, ktoré stáli naozaj ekonomickú základňu alebo ekonomické živobytie mnohých ľudí, hej, ale tu išlo o životy ľudí, normálne boli zabití alebo odstránení ľudia. Čiže chápem vašu emóciu, úplne tomu rozumiem. A najradšej by som, alebo ja mám v tom aj emóciu, a najradšej by som samozrejme, ako vy povedal, zavrime ich všetkých. Jasné, len chcem povedať, aby ste mi rozumeli. My to nemôžeme povedať, pretože to môže jedine súd povedať. A my nechceme teraz vysielať signál, že my teraz tu budeme ako nejaká nová chunta robiť takúto slepú spravodlivosť, že to nebudú súdy nezávisle rozhodovať, ale my, politici, toto nesmieme dopustiť. My, politici, nemôžeme rozhodovať namiesto súdov. Preto ja opakujem, budeme robiť všetko preto, aby sa na Slovensko vrátila spravodlivosť. Aby napríklad na súdoch nesúdili ľudia typu Záleska, ktorí zjavne nie sú objektívni. Alebo prokuratúru neovládal Lipšic, politik, ktorý zjavne nie je objektívny. Alebo aby na polícii nesedeli ľudia typu Čurilovcov, ktorí tu chceli páchať dokonca zločiny na deťoch. Hej? Samozrejme, že v tomto vieme zabezpečiť procesnú spravodlivosť, ale bavíme sa o tých rozhodnutiach súdu, kde už naozaj nebude súdca Bláha, súdca Fico, ani vy, nebude to ľudový tribunál. Tu naozaj musí rozhodnúť súd. A preto iba hovorím, že to, čo my chceme, je zabezpečiť na Slovensku pravdu a spravodlivosť. A to robiť budeme. A pokiaľ súd sprostí viny niekoho z nich, že nespáchala vlastizradu, my s tým nemôžeme nič urobiť. Ja takisto, keď používam výraz vlastizrada, si dávam špeciálne pozor, že by som to hodnotil politicky. Ja to chápem ako, že zradili vlast. Ale samotné naplnenie skutku trestného činu vlastizrady predpokladá nejaké znakové skutky, nejaké vlastnosti. A pokiaľ súd povie, že to bolo spáchané, tak budú odsúdení. Ale pokiaľ nie, my s tým nemôžeme teraz spraviť, že dobre, teraz si to tam aj tak presadíme. Chápete, že toto by bolo tá istá chyba, ktorú robia oni, lebo to robia oni práve. To robia oni, že politicky nás linčujú na základe toho, že nás nenávidia. A to musíte depolitizovať právo. To je bola moja otázka. Presne tak, to bola moja otázka. Tam sa zhodneme. Ono jednoducho začalo, ale máte odvahu na to tak depolitizovať právo, pretože aj vo vašich radoch možno potom tam príde niečo, možno niečo glváč, niečo vyparátoviť. Nie. Súhlasím, že depolitizovať presne, že musí mať naozaj, a toto bolo, to sprofanovalo sa to, že ako musí mať tá justícia a polícia o rozviazané ruky. Však toto presne opak robil Matovič, že de facto tam posadil svojich ľudí, ako je ten Hamrán a tak ďalší, Lipšic, že vlastne de facto politikov posadil do týchto pozícií a tí teraz robia takéto gestapo, hej, dokonca ideové gestapo, kde zatvárajú médiá, prenasledujú ľudí za iný názor a podobne, čo neodmietame. A my chceme len to, aby tu bola normálna, čistá spravodlivosť, takže na toto sa maximálne zhodneme, len naozaj, aby tí ľudia nemali pocit, že my teraz prídeme ako také nejaké fúrie a budeme teraz hlava, nehlava, len tých, ktorých nemáme radi, odsudzovať. To my nevieme urobiť. My tu len vytvoríme podmienky preto, aby tu mohla byť na Slovensku. To by sme ich urazili tých ľudí. Samozrejme, to tak nefunguje a nie je to tak, že pán Fico ako premiér budúci, dajme tomu, že by povedal teraz tohto. Nie, ale znova sa budú musieť obnoviť niektoré konania, napríklad vo vzťahu k covidovej dobe. To začne veľmi komplikovaná doba pre vás. Náprava spoločnosti vzťahov bude znamenať, že nad vami budú stať spravodlivé súdy a ľudia si povedia, aha, politika si robí svoju prácu, my ich kontrolujeme cez médiá, ale nad nimi ich ešte kontrolujú depolitizované súdy a vôbec orgány činné v trestnom konaní. Presne si to ale vystihli, že ľudia nie sú hlúpi, ľudia presne vedia, o čom to je, že oni sú aj vedia byť aj trpezliví ľudia, keď je to na správnej ceste. Vedia, že to nepríde za deň, že tie veľké reformy, ktoré musíme spraviť, aby sme vyčistili ten rybník, ako hovoríte, to znamená, aby tam neboli zločinci, gaunery, kriminálnici, vrahovia, ktorí dneska do veľkej miery ovládajú mnohé orgány, ktoré by ovládať nemali, poviem to takto eufemisticky, že to nie je takto, že to musí chvíľku trvať, že sa musíme snažiť, že tiež, a
a tu bude veľká otázka budúceho usporiadania, tiež to nebude jednoduché ani s koaličným partnerom, nech to bude kdokoľvek, že viete dobre, že Smer nebude vládnuť sám, že to musí byť s niekým. A tie kompromisy človek v politike robiť musí, len my si musíme držať hlavne tú našu základnú filozofiu. Starať sa o slovenský národný záujem, to je základ. Že sme mierová strana, to je druhý základ. Že musíme robiť všetko pre to, aby sme neposielali zbranie na Ukrajinu, aby sme nepodporovali nezmyselné sankcie a podobne, aby sme tu nešírili rusofóbiu. To musí tam byť. Musí tu byť ten náš ľavicový program, to znamená pomáhať tým seniorom, pomáhať tým robotníkom, pomáhať tým bežným pracujúcim ľuďom, lebo to je náš volič, to je náš základ. To sú tí bežní ľudia, ktorí sa živia svojou vlastnou robotou a tí teraz dneska strácajú najviac. A čo vy a mimovládky, lebo pani prezidentka v rámci svojich kompetencií povedala, že nemôže už nič riešiť, ale mimovládkam teda odklepla značnú časť peňazí. Aké máte plány s mimovládkami? Ja vám poviem úplne otvorene a hovorím to často, že nielen médiá, ale aj mimovládky, tam musí byť nastolený poriadok opäť. Teraz hovorím o poriadku o financovaní. Nie je predsa možné, aby tu boli de facto zahraničné mimovládky alebo financované zo zahraničia. Si predstavte, že by teraz Rusko financovalo nejaké mimovládky v Amerike. Tak by vyprašili do 2 sekúnd. Však to je jasné, že to nemôžete robiť, lebo tým vlastne podrývate tú autoritu toho suverenitu danej krajiny a máte tam zopár agentov, ktorí teraz hovoria tie názory, ktoré chce počuť iná veľmoc. Čo to je logické. A teraz, prečo to máme rešpektovať na Slovensku? Lebo na Slovensku sa to takto deje. Že tu máte liberálne mimovládky, ktoré sú financované či už americkými alebo bruselskými nadáciami. Či už to je George Soros, altruista, veľmi známy. Altruista je krásny výraz na takto parchanta. Ale to isté platí aj o iných, že tých mimovládok je tu viacero. Vieme dokonca, že tu organizovaný Majdan po vražde Jana Kuciaka, ale veľmi veľká otázka, kto si tú vraždu vôbec objednal. Vieme, že tu zamorujú verejný priestor liberálnou ideológiou, protiruskými postojmi, provojnovými postojmi. To znamená veci, ktoré sú samozrejme v záujme Spojených štátov amerických alebo nejakých centier v Bruseli, ale to je práve to, čo sa nemá robiť, že by vám suverenitu brali nejaké trojské kone, povedzme to takto, ktoré financuje nejaká cudzia mocnosť, aby si zabezpečila vplyv vo vašej krajine. Veď toto je práve v protiklade k demokracii, v protiklade k národnej suverenite. Takže my sa musíme pozrieť na tú otázku financovania týchto mimovládok a potom pristúpiť buď k tomu, aby či už zverejňovali teda tieto svoje prepojenia, ale to je, viete, jedna vec je zverejňovať, ale druhá vec je, že nemalo by byť trošku viac zdaňované takéto príjmy? Ja si myslím, že áno, že by to vedelo byť využité na reálnu občiansku spoločnosť, lebo my chceme podporiť občiansku spoločnosť, tých ľudí, ktorí chcú pomáhať ľuďom s rakovinou, ľuďom, ktorí sú v športe, ľuďom, ktorí bojujú za lepší život, za povedzme ochranu životného prostredia a podobne. Ale tieto politické mimovládky, ktoré tu vlastne len robia agendu liberálnej ideológie, a v záujme nejakých mocností, to naozaj musíme veľmi vážne zákonne ošetriť. Lebo to záváňa napríklad aj Pellegriniho postupná kampaň záváňa najskôr, že úver, neviem či im ten úver dajú, to nie je asi také jednoduché financovať takú kampaň pri takých percentách vymyslených alebo už akýchkoľvek, tak je možné, že aj siahne potom po nejakých zdrojoch práve z mimovládnych organizácií. Ja naozaj opakujem, nechcem ani nejakým spôsobom útočiť na stranu Hlas, lebo už sme to spomínali, oni nie sú našim nepriateľom, našim ako terčom. Našim terčom je vláda, pravica, liberáli, Čaputová možno, pretože je zasadkyňou liberálneho extrémizmu. Ale čo sa týka Petra Pellegriniho, nech si ide svojou cestou. Pochopiteľne jeho financovanie, o tom budú veľa písať aj iné médiá, to bude témou. To tam tiež nie je tak celkom vysvetlené. Je to veľmi otázka, že kde tie peniaze bere. My máme istotu, že máme peniaze zo štátneho rozpočtu strana Smer. Nikto nás nemôže obviňovať, že sme tu teraz niekde financovaní nejakými gianty alebo nejakými finančnými skupinami. Otázka je, či to dokáže vysvetliť Peter Pellegrini, ale to je jeho vec. A píšu ľudia, že teda mimovládky úplne zrušiť, že to nie je charita. Naozaj, možno fakt, keby sa zrušili tie mimovládky a podpora zo štátu, že by sa konečne našli peniaze aj pre tých samotných. To sa neodvážili urobiť ani Maďari, ani Izraelci, ani Rusi, ani Američania. Aspoň sa teda pretože vy tým trošku ostrejšie pozrieť na fungovanie. To súhlasím, to som práve spomínal, ale samotné zrušenie, to znamená, vy by ste museli zrušiť de facto odbory, lebo to je tiež svojím spôsobom nevládna organizácia. Vy by ste museli zrušiť všetky tie zväzy podnikateľov. Museli by ste zrušiť telovýchovné jednoty, lebo to všetko tam patrí, to je krásny výraz. My sa stále bavíme o tých politických mimovládkach. Tie nám vadia, aby sme teraz vyhadzovali to dieťatko aj s tou vaničkou, ako sa hovorí. To znamená, tam je veľa dobrovoľníkov, ktorí sú naozaj veľmi dobrú robotu robia. Treba ich pochváliť, Ale potom tam máte týchto politických mimovládky. Tých je to možno dokopy 20, ktorí tu robia práve tú nadprácu pre tie veľmoci alebo pre tú svoju ideológiu. A tam je problém. A toto vedieť oddeliť samozrejme nie je niekedy ľahké, lebo oni sa častokrát skrývajú za nejakú verejno prospešnú činnosť a podobne. Čiže budeme sa na to musieť pozrieť, ale ubezpečujem vás, že však tu pre Boha
90% ich činností je to, že kopú do Smeru, do Fica, do Blahu, však logicky nebudeme ich teraz hladkať. Logicky sa na nich pozrieme. Nemusíte mať obavy, že by sme sa teraz naozaj s nimi skamarátili, objímali sa a budeme im posielať peniaze. Logicky, že nie. Hej. Však to my zistíme. A ešte úplne na záver chcem venovať jednému úplne nepodstatnému písalkovi, ktorý tu písal, ale keďže reagujete, tak len vás, našich divákov, chcem poprosiť, že nereagujte. Ja už som ho teda zabanovala Petraník, konkrétne teba, lebo písal tam niečo, že aká sme tu čvarga. Petraník je homosexuál, ktorý so svojím priateľom nikdy nesplodí teda nový život, má dúhovú vlajku vo svojom profile, aby ste teda všetci vedeli, o koho ide. Pozdravujeme Zdenka Chytru, homosexuála, ktorý chodí k nám ako pravidelný host a práve na takýchto, ako je Petraník, ukazuje prstom aj proti týmto ľuďom a ešte jedného budeme mať homosexuála u nás. Kľudne nech tu s covidom, takže sme... majú zdravé názory a nepropagujú sa navonok a nesnažia sa to vnoriť do myslí nevyvinutých detí, hej, v školách. Tak ako malé trucovité decko, ktoré dúpe nôžkou. Ale... Takže nie je homosexuál ako homosexuál, sú aj tí s tými duhovými vlajkami a sú homosexuáli takí tí normálni, ktorí dokážu žiť bežne medzi nami, nie ako na sexuálnej výchove, kedy ten... Ako sa im hovorí? Nejaký dragon. Hovoril deťom o sexuálnej výchove a hovoril, že je 74 pohlaví a teda dve deti s tým nesúhlasili, že sú len dve, tak ich vyhodil. Tak toto nie, takéto učenie, ale Petraník, duhová vlajka, to my odmietame a takto otvorene. To som si teda dovolila takto nazvať. Takéto slovo, myslím si, že aj taká tá propaganda v rámci toho EÚ, ktorá sa tlačí tu, na Slovensku LGBTI a otvorená náruč, ako sme mali otvorenú náruč. Oni tým škodia samotnej tej téme, treba povedať, lebo viete, presne ako ste povedali, ľudia sú neuveriteľne tolerantní na Slovensku a každý to bere tak, že my sme taká konzervatívna spoločnosť v tom, že čo robíš vo svojej spálni, to je tvoja vec, hej, do toho nikoho nič nie je a v tomto prípade súhlasím, hej. Nech si robia, čo chcú v tej spálni. Hej. Pokiaľ sa dvaja chlapi chcú, nepáči sa mi to možno esteticky, asi sa teraz nebudeme na tom zabávať, ale je to ich vec, toto neriešme, to nie je politická téma. Ale ako náhle... ja ich nepozývam do mojej spálne. Ale ako náhle oni začnú z toho robiť politiku a teraz agendu a ideológiu, tak v tej chvíli ľuďom to vadí, toto im vadí. Že to máte na tej markíze, že to máte v denníku len ako ponuku na ten moderný život, ja že tu pomaly deťom ľudia... takýmto spôsobom akože indoktrinujú hlavy a toto ľuďom vadí. Preto... Ale oni nemajú čo robiť, preto útočia, čiže on sa nudí ten človek. A zase to je ďalšia vec, že toto naozaj nie je vina tých samotných homosexuálov, lebo presne ako vravíte, mnohí z nich vôbec nechcú mať spoločnosť. A normálne fungujú. Toto je vina práve tých kvázi aktivistov a ideológov, dokonca mnohokrát ani nie sú homosexuáli, ktorí len bojujú za takéto nezmysly a tým provokujú de facto tú reakciu, ktorá je veľmi nahnevaná. Nie si homosexuál, si proti mne. A tam práve a to vedie k tej radikalizácii spoločnosti, že tým ľuďom nevadia homosexuáli. Ľuďom vadí tá homosexuálna agenda, to vadí im tá politika. A tá extrémna politika, že ako náhle máš iný názor, tak si okamžite dezohľad a opäť sme pri tom istom. Že musíte mať, na 5 vecí musíte mať ten istý názor. Na to, že Rusko je zlo, na to, že Fico je zlo, na to, že homosexualita je geniálna a potom ešte teraz máte do toho tú Grétu, to je ďalšia téma velikánska, to by sme sa o tom mohli tiež rozprávať, že treba zakazovať všetky tie autá a tak ďalej, len preto, lebo zachránime svet a pritom najväčšiu zlobu robia práve tie americké korporácie, ktoré najviac ničia tu životné prostredie a podobne, ale to je samotná otázka. A potom, že musíš byť jeden veľký liberál, to je ako zastanca toho kapitalizmu, toho globalizmu, všetkých tých vecí, ktoré obohacujú tie veľké spoločnosti, aby bežný človek len otročil. Vakcína je sloboda. To sme už zabudli, hej, pravda je, že to je ďalšia téma, kde nás tu terorizovali niekoľko rokov, 6, hej, presne tak. Ľuboš Blaha bol naším dnešným hosťom. Ďakujem za veľmi pekne, hodinu a pol, celkom slušná debata. Mohli by sme vydržali aj 3-4 hodinky. Ja tak mám ešte veľa otázok na vás, aj to, čo ľudia píšu. Vidím, že ste zaujali týchto ľudí, aj teda pokiaľ ide o sledovanosť o tomto čase. Srdečne pozdravujem. Takže vám obrovské vďaka a vám ďakujeme, že ste nás sledovali v piatok 3.3. o 17.00 v Bratislave pochod za mier, alebo ako nás nazývajú tí ešte, ktorí berú plat mieroví štváči. Alebo teda o 14.00 to bude pochod pre matky s deťmi. Tak sa na vás tešíme, lebo ja tam určite budem. Želáme vám pekný deň a dovidenia kedy vysielame? V ďalšom vysielaní. Ďakujem, dovidenia.